Naša strana žije a zomiera s hodnotami, ktorým všetci veríme, všetci členovia bez ohľadu na to, kto je lídrom, že sme plnoformátová strana, ktorá dôsledne hájí liberálne, svoje liberálne hodnoty. Slovensko je malá krajina v strede Európy, rozprestiera sa medzi Tatrami a Dunajom. Je to historická územná jednotka. Hlavné mesto Bratislava, koniec. Ani sloboda prejavu nie je neobmedzená. Nikdy nebola neobmedzená. Nemôžete šíriť poplašnú správu, nemôžete vykrikovať, že horí v preplnenom kine. Ale musíme mať odvahu povedať vlastný názor, keď za tými hodnotami stojíme. To je podľa mňa úplne bežná súčasť zahraničnej politiky, respektíve podľa mňa by mali. Víziu silnej a jednotnej Európy, kdežto pre maďarskú a poľskú vládu ich víziou je oslabiť európske inštitúcie a zobrať čo najviac kompetencií späť. No a Slovensko si to nemyslí. Tak predseda Progresívneho Slovenska, mladý pán Šimečka, má v sebe obrovský potenciál byť nie politik, ale štátnik. Určite ten potenciál má. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno, začína sa ďalší týždeň 16. októbra roku 2023 a my začneme agentúrkami, aby sme boli v obraze. Dobré ráno, ešte raz, čo nás dnes čaká, Smer, Hlas a SNS by mali podpísať koaličnú zmluvu. Bude pokračovať súd s guvernérom NBS Kažimírom a postupne by sa mali zverejňovať priebežné výsledky poľských volieb. Poďme domov. Robert Fico očakáva, že prezidentka skomplikuje zostavovanie vlády Smeru, Hlasu a SNS a naznačil, že nový šéf diplomacie nemusí byť kariérny diplomat. Aktuálne sa čaká, či Smer naozaj na tento post nominuje Juraja Blanára. Fico obvinil prezidentku, že chce naťahovať vymenovanie novej vlády, odôvodnil to situáciou na policajnej inšpekcii, kde prebieha súboj o dôkazy v kauze Čurilovcov. Fico tvrdí, že koaličnú zmluvu dohodne Smer, Hlas a SNS v najbližších hodinách a dňoch a odmieta, aby prezidentka navrhnutých ministrov posudzovala.
Viac ako 25 tisíc ľudí podpísalo otvorený list proti nominácii Rudolfa Huliaka a Filipa Kufu, ktorí kandidovali na kandidátke SNS za ministra životného prostredia. Veríme, že posty ministrov obsadia bezúhonní ľudia s charakterovými predpokladmi, názormi a odbornosťou zodpovedajúcou týmto najdôležitejším funkciám. Haló, prebehli voľby. Čo vás je do toho? Hlavne, že ste nekričali, keď taký premiér bol Matovič. Ten mal teda odborné prednosti. Fakt naozaj. Alebo keď ho nominovala pani prezidentka na ministra financií, daňového podvodníka. Vy ste sa už všetci zbláznili. Spomínaní kandidáti sú z nášho pohľadu nepriateľní. Napísali autori listu. Ivan Korčok pokračuje v zbere podpisov na prezidentskú kandidatúru a tvrdí, že je na veľmi dobrej ceste splniť zákonnú podmienku 15 tisíc podpisov. Dlhoročný diplomat a ex-minister zahraničných vecí oznámil zámer kandidovať koncom augusta. Za 5 týždňov som osobne navštívil všetky krajské mestá, ako aj Senec, Pezinok, Považskú Bystricu či Zvolen a v piatok som bol v Štúrove, uviedol Korčok s tým, že každý deň dostáva desiatky vyplnených petičných hárkov aj poštou. Po zemetrasení na východe republiky bude nutné zbúrať 14 objektov. Statici zatiaľ skontrolovali vyše 400 stavieb. 52 objektov je výrazne poškodených a je nutná ich oprava. Sú prevažne teda neobývateľné budovy, uviedol prednosta okresného úradu v Prešove Peter Havran. Navštívili sme obce Ďapalovce, Nižná Sitnica, Vyšná Sitnica, Holčíkovce, Kolbovce, Kvakovce, Slovenská Kajňa, Tokajík, Pakostov, Girovce, Rafajovce, Bžany, Víťazovce, Vyslava, Brusnica, Rohožník a Lukačovce. Dnes sa riešia Košarovce, Piskorovce, informoval Havran. Nuž, otázka znie takto z môjho pohľadu. Bola sa na východe republiky pozrieť na škody Čaputovej vymenovaná vláda alebo aspoň predseda vlády a zastupujúci minister vnútra Odor? Ak nie, bol tam vôbec niekto? Však ved na čo, na východe predsa nič nie je. Tak a teraz si dajme príbehy Jamesa Bonda, ale na slovenský spôsob. Ruský špión s diplomatickým krytím mal rozvinúť sieť spolupracovníkov a snažil sa ovplyvniť naše voľby, povedal minister Miroslav Vlachovský. To je všetko, čo vám môžem v tejto chvíli povedať. To, že sme sa rozhodli ukončiť to, je výsledkom dôkladného zváženia tohto vplyvu, povedal Vlachovský. Poďme na povolebné tanečky. Predseda Progresívneho Slovenska Michael Gurun Šimečka sa obáva, že vláda Smeru, Hlasu a SNS dostane Slovensko do izolácie ako Maďarsko Viktora Orbána. Ešte tá vláda ani nevznikla a už sa dve najsilnejšie vládne strany ocitajú v európskej izolácii, povedal v televízii Markíza. Dokonca sa obáva, že nová vláda bude pôsobiť tak deštruktívne ako vláda Orbána. Podľa neho funguje ako trojský kôň Ruska vláda Orbána. Teraz dobre počúvajte, čo zatasil Michael z Gurunu. Vlastenecká politika podľa Šimečku poškodí Slovensku. No dobre. Predseda SNS Andrej Danko tvrdí, že personálne nominácie do vlády ešte v koalícii neriešili. Riešili podľa neho len rozdelenie jednotlivých rezortov medzi stranami a aj to je podľa neho dohodnuté len asi na 80%, povedal v diskusii na Telo na Markíze. Danka by neprekvapilo, ak by predseda Hlasu Pellegrini kandidoval za prezidenta. Podľa predstaviteľov Progresívneho Slovenska KDH aj SAS sa koalícii Smeru s Hlasom a SNS nedalo zabrániť a tento trojblok Hlasu nemohol ponúknuť viac. Je to koalícia temná, spája ich korupcia, povedala Mária Kolíková zo Sasky v diskusii na teatri. Poďme do zahraničia. Naše zraky sa upierajú na sever. V Poľsku prebehli včera voľby. Hlasy sa ešte rátajú. Vláda strany Právo a spravodlivosť v Poľsku sa môže skončiť. Parlamentné voľby podľa exit poolu agentúry Ipsos pre televíziu TVN síce PISK s 36% prisúdila výhru, ale demokratická opozícia by dokázala vytvoriť vládu. Získala by 248 mandátov v 460 miestnom sejme. Líder PIS Jaroslav Kačinský volebnú porážku na základe exit poolov nepriznal. Potešil sa, že jeho strana štvrtýkrát v dejinách zrejme vyhrala. Otázka pred nami znie, či tento úspech môžeme premeniť na ďalšie obdobie našej vlády. V tomto momente to nevieme, povedal. Sčítanie hlasov po voľbách v Poľsku postupuje pomaly. K voľbám totiž prišiel rekordný počet ľudí a zároveň sa konalo aj referendum. Po zrátaní desatiny odovzdaných hlasov má vládnuca strana Právo a spravodlivosť 40% hlasov a opozičná občianska koalícia 26,5%. Exit pooly zverejnené včera ukazovali, že vládu zloží podľa nich opozícia PIS získala 36,8%, občianska koalícia 31,6%.
Boli voľby aj niekde inde, ale na opačnom konci zemegule. Parlamentné voľby na Novom Zélande vyhrala opozičná konzervatívna strana bývalého riaditeľa aerolínii Chrisa Luxona, ktorá získala 39% hlasov. Premiér Chris Hipkins uznal, že jeho strana voľby prehrala a nebude schopná zostaviť vládu. Výsledky hlasovania ukazujú, že novozelandskí voliči sa vyslovili za zmenu ponúkanú konzervatívcami po tom, čo krajinu v posledných 6 rokoch viedla liberálno-ľavicová vláda na čele s lejbristami. Poďme do najhorúcejšej zóny v tejto chvíli. Izrael v noci pokračoval v útokoch na pásmo Gazy, ale očakávanú pozemnú inváziu zatiaľ nespustil. Podľa agentúry Reuters, ktorá sa odvoláva na svedectvá Palestínčanov na mieste, boli nočné nálety najväčšie od začiatku bojov minulý týždeň. No a izraelská armáda čaká so spustením pozemnej ofenzívy do pásmy Gaza už len na politické rozhodnutie. Hovorcovia armády oznámili, že armáda plánuje diskutovať s politickým vedením krajiny o načasovaní akejkoľvek intervencie do Gazy. Vyše 600 000 Palestínčanov sa už presunulo na juh pásma Gazy po výzve izraelskej armády, aby civilisti opustili severnú časť enklávy. Na niekoľko hodín mal by byť otvorený aj hraničný priechod medzi Egyptom a Gazou. Nemocnice v Gaze majú zásoby pohonných hmôt už len na 24 hodín a potom zostanú bez elektriny, varoval Úrad pre koordináciu humanitárnych záležitostí OSN. Šéf OSN Antonio Guterres uviedol, že Blízky východ je na hrane priepasti. Emmanuel Macron varoval Irán, aby sa neangažoval v konflikte medzi Izraelom a Hamasom. Francúzsky prezident v telefonáte vystríhal iránskeho prezidenta pred akoukoľvek eskaláciou alebo rozšírením konfliktu, najmä na Libanon. Rozšírenie konfliktu by ale medzi Izraelom a Hamasom na celý región tvrdo zasiahlo svetový obchod, varovala šéfka Svetovej obchodnej organizácie Jevalová. Obchodnú výmenu ohrozujú vysoké úroky, kríza na čínskom realitnom trhu či vojna na Ukrajine. No a Spojené štáty, títo strážcovia demokracie a západných hodnôt, posielajú druhú lietadlovú loď do východnej časti Stredozemného mora, aby odradili nepriateľov pred ďalšími akciami proti Izraelu alebo akýmkoľvek snahami o rozšírenie tejto vojny po útokoch Hamasu, uviedol americký minister obrany Lloyd Austin. Druhá americká lietadlová loď USS Dwight Eisenhower a jej pridružené vojnové lode sa pripoja ku skupine, ktorá je už nasadená v regióne po minulotýždňovom útoku na Izrael a prebiehajúcej reakcii od Izraela. Nasadenie signalizuje neochvejný záväzok Washingtonu k bezpečnosti Izraela a naše odhodlanie odradiť každý štát či neštátneho aktéra, ktorý by sa snažil eskalovať túto vojnu, uviedol Austin vo vyhlásení. Aj iný región je horúci, konkrétne Náhorný Karabach. Tam azerbajdžanský prezident Ilham Alijev vstýčil vlajku svojej krajiny v hlavnom meste Náhorného Karabachu. Alijev navštívil mesto Stepanakert prvýkrát, odkedy Azerbajdžan po rýchlom vojenskom zásahu prevzal kontrolu nad týmto sporným regiónom, ktorý predtým obývali etnickí Arméni. Prezident Azerbajdžanskej republiky Alijev vstýčil národnú vlajku v meste Chankedy a predniesol prejav, uviedol Alijevov úrad vo vyhlásení, pričom použil azerbajdžanský názov mesta. Arméni ho nazývajú Stepanakert. Poďme na Ukrajinu. Zelenský údajne zakázal ukrajinským novinárom písať o korupcii. Šéfredaktorka ukrajinského periodika Zrkadlo nedeli, píše hlavný denník, Julia Mostovaja uviedla, že prezident Volodymyr Zelenský žiadal, aby novinári nenastoľovali tému korupcie, kým bude vojna pokračovať. Túto požiadavku vyslovil Zelenský neverejne potom, čo tlač zverejnila materiál o premrštených cenách potravín pre ukrajinskú armádu. Zelenský podľa Mostovej žiadal, aby novinári mlčali až do víťazstva. Novinárku pobúrilo, že prezident ani nevyzval médiá, aby úradom odovzdali informácie o skutočnostiach korupcie, ale jednoducho ich vyzval, aby o tejto téme nepísali. Zelenský súkromne vyzval ukrajinských novinárov, aby do konca vojny teda nepropagovali tému korupcie. Výzva nasledovala po zverejnení novinárskeho vyšetrovania. Okrem vyšetrovania novín Zrkadlo nedeli vyšlo najavo, že redaktori denníka Šemes zistili, že dodávatelia potravín pre armádu ich nakupujú 2 až 3 krát lacnejšie, ako ich predávajú armáde. Škandál s obstarávaním už stál námestníka ministra obrany Viačeslava Šapalovova jeho kreslo. No a korupčné škandály kvôli nákupu potravín a odevov pre ozbrojené sily Ukrajiny za značne premrštené ceny zo strany ministerstva obrany vypukajú na
Ukrajine takmer každý deň. Bývalý šéf rezortu obrany Reznikov všetky obvinenia poprel, no začiatkom septembra rezignoval. Podľa správ z médií bola dôvodom Reznikovho odchodu práve korupcia. No a ešte poďme do zdravotníckeho oddelenia. A naozaj som veľmi smutný, aj som si poplakal, lebo filantropy vlastne, ktorí nám pomáhajú a chcú pre nás to najlepšie, tak nezarobia toľko, koľko by chceli. Farmaceutická spoločnosť Pfizer prudko znížila odhad svojich príjmov vzhľadom na slabší predaj liekov proti COVID-19. Firma predpokladá, že jej tržby za celý rok 2023 sa budú pohybovať v rozmedzi od 58 do 61 miliárd chudobných dolárov namiesto pôvodne plánovaných 70 miliárd. No nevypadne vám slza? Portfólio produktov Pfizer, iných ako na ochorenie COVID-19, zostáva silné a naďalej očakávame, že tieto produkty vykážu v roku 2023 medziročný rast prevádzkových výnosov v rozsahu 6 až 8%. No je to poľutovania hodné naozaj. Predpoveď počasia. Najprv pohľad na mapku Slovenského hydrometeorologického ústavu www.shmu.sk. Hmla na chopku a tam aj mrzne, že minus 7 stupňov. Inak tie teploty sú už dosť nízke, napríklad v Bratislave len 6,5, 7 v Gabčíkove, 3 stupne v Kuchyni a v Senici, 4,5 stupňa v Piešťanoch a Trenčíne, takmer 6 v Nitre, 6 stupňov Celzia v Hurbanove, 5,5 v Dudinciach a v Žiari nad Hronom, len 5 v Prievidzi. Sliaž má 5 stupňov, 4 stupne Martin, 3,5 stupňa Žilina, 3 stupne v Liesku, na juhu troška teplejšie, Lučenec hlási 7 stupňov, ale Rožňava napríklad len 2 stupne, tak ako aj Telgárd, 4,5 stupňa v Poprade a na východe pomerne teplo, v Trebišove tam je 9 stupňov, 7 v Košiciach, 6 v Kamenici nad Cirokou, ale aj v Prešove a 7 stupňov v Bardejove a v Tisinci. Čo sa týka predpovede na dnes, tak tá bude takáto. Jasno až polojasno, miestami prechodne až zväčšená oblačnosť, najmä na severe. Na severe sa môžu ojedinele vyskytnúť aj slabé zrážky. No a bude chladno. Najvyššia denná teplota vystúpi na 9 až 14 stupňov Celzia. Na Kysuciach, Orave, Liptove a Hornom Spiši 7. Teplota na horách vo výške 1500 metrov minus 1 stupeň a fúkať nám k tomu bude západný až severozápadný vietor rýchlosťou 5 až 25 km za hodinu. Neskôr popoludní, ale tento vietor zoslabne. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj s akčnou Peťkou tu si zopakujeme, pretože dnes do 18. hodiny máte poslednú možnosť zapojiť sa do našej hitparády a zajtra o tomto čase už si povieme, ako ste zostavili rebríček a ponúknem vám ďalších 5 zvukov. Naozaj, doba je úrodná, je sa na čo tešiť. Vy ale môžete hlasovať ešte za týchto 5 zvukov na mailovej adrese ap@infovojna.bz. Do predmetu číslo zvuku a do správy telefónne číslo, krstné meno aspoň a samozrejme jednu z možností, čo si teda môžete vyhrať a môžete vybrať, ak vyhráte, tak tým budete odmenení. Možnosť A je trojmesačný prístup k telke, Bčko je tričko od rádia Infovojna, Cčko vankúš a Dčko je osuška. Tak, keď sa pomýliš, tak to môže vyzerať aj takto. Milan Uhrík a Banderas, ale nie Antonio tentokrát. Adolf Hitler bol zlo, tak je to čierno-biele alebo nie je to čierno-biele. Tak keď budete proti nacizmu, tak tá situácia je pomerne čierno-biela. Samozrejme, tam to nie. No a Jozef Tiso bol jeho spojencom. Ale takisto bol aj Horthy alebo bol aj Banderas. Zvuk číslo 2. Boris Kollár, ešte keď sa stal predsedom parlamentu, tak akože však on akože nebude obháňať, teda bude obháňať babi, on sa toho nevzdá. Veď by to už nebol Boris Kollár. Škoda, že niektoré baby majú pod 18, však pán predseda parlamentu, už takmer bývalý. Ja som Boris Kollár. No čo, myslíte, že teraz... No však dobre, ale to znamená, že prestane mať baby? No v žiadnom prípade, pani reaktorka, no to v žiadnom prípade. To už by sa neboli, ha? Zvuk číslo 3. Richard Sulík nevedel povedať, ktorý je najvyšší vrch Nízkych Tatier. Pomýlil sa. A viete, kto za to môže? No zlí komunisti, lebo ho to nenaučili. Ako sa volá najvyšší vrch Nízkych Tatier? Chopok, 2030 metrov. Správno odpovede, totiž to Ďumbier. Ďumbier je najvyšší vrch Nízkych Tatier. Zle ma učili. Sedíte komunisti. Za to, že si blbí, nemôžu komunisti, môj zlatý. Zvuk číslo 4. Veronika Remišová hovorí o kaste našich ľudí, ktorí už nemali šancu sa dostať na nejaké posty. Hovorila aj o niekom, kto zrazil človeka na prechode. Milá Veronička, práve počas toho, ako si ty bola pri opratách,
tak takéhoto človeka ste si posadili na špeciálnu prokuratúru. Vieš, moja? A ja si myslím, že v oblasti spravodlivosti, bezpečnosti a rovnosti pred zákonom sme sa posunuli o obrovský kus dopredu. Pred 3 rokmi tu bola kasta ľudí, ktorí boli nedotknutelní, ktorí boli nad zákonom, ktorí mohli niekoho zraziť na prechode, ktorí mohli opity šoferovať, ktorí mohli krádnuť, korumpovať a nič sa im nestalo, pretože to boli naši ľudia. A dnes sa to zmenilo? Určite. Hej, zvuk číslo 5. Čo mám k tomuto povedať? Stále tu máme 8% ľudí, ktorí vidia tohto človeka ako to najlepšie na Slovensku. Alebo si ešte stále hovoria, aby bola sranda? Ja neviem, fakt neviem. Moji rómski bratia, aby ste vedeli môj vzťah voči vám, neviem, či si pozerali Vinetúku. Ja som sa narodil v deň, keď Old Shatterhand umrel. Wow. Akože presne ten deň, 11. mája 1973, jednoducho herec, ktorý hral Olta Shatterhanda, tak išiel po New Yorkskej ulici, dostal infarkt, umrel. Podľa mňa sa dozvedel, že Matovič sa narodil, tak už môže ísť na druhý svet, že to bude druhý bojovník. Zvuk číslo 1, Uhrík, 2 má Kolár, 3 Sulík, 4 Remišová a 5 má Oldo Shatterhand, teda Igor Matovič. Mailová adresa ap@infovojna.bz. Dobré ráno do štúdia 54 v tejto chvíli. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Počúvaj, ja sa nestačím sa čudovať. Tak, jedna vec je teda, to, podľa toho, čo si čítal, že 25 tisíc ľudí podpísalo ten pamflet, hej? To znamená, že toľko ľudí je na napojených na peniaze tohto ekofašistického systému, hej? Lebo kto iný by ako čo podpisoval. Jedna vec. A druhá vec, povedzme, že pán Huliak nemajú odbornosť, hej? No tak o to viac by tam mali ísť, lebo takisto na tom bol aj Budaj. Či sa mýlim? Či Budaj bol nejaký eko, a ja neviem, ako čo? Dá si rádioku na hlavu a je z teba akože odborník? Akým odborníkom bol Budaj? Akým odborníkom bol Matovič? Akým odborníkom bol Naď, ktorý v živote Kanady nevidel ani z ponorky, keď bola zakalená voda? To bol aký odborník, mi povedzte, ten Naď? Hej? A niekedy, boli časy, keď tam dávali nejakých generálov, hej? Ktorí nejakým spôsobom, neviem, za 30-40 rokov pričuchli k armáde. Hej? Aký bol odborník Naď, mi povedzte? Nech mi Čaputová vysvetlí, v čom bol odborný, lebo to by vymenovala úplne v pohode. Pani ja vieš čo, ale bavím sa, že títo herci, títo ľudia, ako aj čo sa týka Tarabu, ako vykrikujú, že Taraba, a čo Taraba. Ale keď bola ministerka kultúry Milanová, takzvaná neviditeľná ministerka, tak ste boli všetci ticho, keď vám nedávali dotácie počas covidu, keď ste vyplakávali, že nemáte z čoho žiť. Vtedy ste boli ticho. Vtedy ste čušali a šúkali ste nožičkami a teraz sa zase aktivizujete. Stánke and Company. Teraz ste zrazu... Bože môj! Neviem, ale videli ste výsledky volieb? Že tá konzervatívna časť spoločnosti mala troška viacej percent ako vy. A to ešte teda budem rátať aj KDH. Aj keď KDH, no dobre. Republika mala 4,5 SNS. Tak čo si myslíte? Ešte stále chcete verejnosť presvedčiť, že tá vaša progresívna časť je tu väčšinou a vy budete chcieť rozhodovať, kto a čo, ako, čo a kde? No už, ale asi to tak nie je. A čím väčší tlak budete vyvíjať, tým to bude horšie. Alebo sa zhnusíte. Viete, tlak vyvoláva protitlak. A darmo denník teraz robí provládnu politiku. Citujem. Rudolf Huliak navádza na obesenie ochranára. Teraz sa o ňom hovorí ako o možnom ministrovi životného prostredia. Na futbalovom zápase by postavil kôl a takého človeka by obesili. Potom by pohrabličkovali, tú mŕtvolu by niekde rozprášili v mori. Opisoval, ako by mohol dopadnúť Marián Hledko. Huliak získal 3. najvyšší počet preferenčných hlasov. Denník N účelovo zostrihal video Rudolfa Huliaka a použil ho tak, že by teda Dávid Puchovský mal skákať minimálne 3,5 metra do výšky, keďže Denník N v podstate šíri hoaxy a podvody. Aká bola ale naozaj skutočnosť, to si môžeme pozrieť o malú chvíľu, keď mi načíta to video. Hej?
Čiže toto už nie je šírenie dezinformácií a nejakého strachu alebo podobných. To sú vyslovene už vyrobené lži. A ja som zvedal, no? Ten buzerant Puchovský, či bude držať klapačku. Samozrejme, že bude držať klapačku. Tak si to teda pozrime spoločne. Mediálne okienko. Navádzal na obesenie ochranára. Tento obrázok, poznáme všetci, je symbolom, aby sme neverili všetkému, čo vidíme v médiách alebo počujeme v rádiu. A tu vám ukážem tento obrázok v praxi. Sa ďalej mohol živiť Majko Hledko s jeho zásahovým tímom a spol. Prostred futbalového zápasu by vypratali štadión cez prestávku, postavili by tam kôl a takéhoto človeka by obesili, doslovne do písmena obesili, potom by pohrabličkovali, tú mŕtvolu by niekde rozprášili v mori a pokračoval by futbalový zápas ďalej s dobrým pocitom. A ako to bolo naozaj, si vypočujeme teraz. Pokiaľ minister Číne spreneverí takéto obrovské peniaze a takýmto spôsobom, že malé detsko v škôlke vidí, že to je sfalšované, absolútne, ale absolútne nastavené na to, aby sa ďalej mohlo pokračovať v rozkrádaní Enviro Resortu, aby sa ďalej mohol živiť Majko Hledko s jeho zásahovým tímom a spol a mimovládky mohli naďalej likvidovať slovenský vidiek, poviem vám príklady. Tak takýto človek v Číne prostred futbalového zápasu by vypratali štadión cez prestávku, postavili by tam kôl a takéhoto človeka by obesili, doslovne do písmena obesili, napríklad každému, že takto rozkrádať verejné financie sa nesmie. Potom by pohrabličkovali, tú mŕtvolu by niekde rozprášili v mori a pokračoval by futbalový zápas ďalej s dobrým pocitom, že sa zbavili darmožráča. No. Stačí? Tu ide. Ja, bratia a sestry v bývalom mainstreame, hej? A ja viem, že ste zvyknutí na to, že kde kto vás kryje a kde aké veci. Hej? A krmi. Ale počúvajte ma, teraz ma veľmi dobre počúvajte. Huliak a Kotlár, títo dvaja, nie sú Fico. Hej? Dvakrát, trikrát sa im vysereš na hlavu, jak si to robil Ficovi roky, rokúce a ten držal klapačku. Hej? Títo ťa zožerú. Ako na týchto dvoch si určite dávajte pozor. Hej? Títo dvaja nie sú Fico. Nenechajú sa obsierať. Roky, rokúce. Verte mi. Hej. Či toto je vyrobená dezinformácia. Toto už je spravodajská aktivita denníka N. Rozumieš? Toto už nemá so správami nič spoločné. Toto je trestný čin. Ja som zvedavý, čo začne Huliak s vami robiť. Vy kreténi sprostí. Vy sa zobuďte. Toto nie sú smeráci. Vy sa zobuďte. Ja vám to vravím. A inak by veľmi ma pobavilo, keď som sledoval tie víkendové diskusie. Tak či to bola Jančkárová, či to bol Kovačič Hanzel, všetci túto dezinformáciu opakovali. Dokonca Jančkárová zašla tak ďaleko, že Rudolf Huliak napísal. No, nemám vedomosť o tom, že by to písal, ale hovoriť o tom... Jančkárová, ktorá klame a potom sa ohradzuje, že ona si vyprosuje, že ona klame. Áno, inak 25 tisíc ľudí podpísalo petíciu, aby Huliak nebol ministrom životného prostredia. Ak to máme brať ako bernú mincu, že teda nebude, tak tuto Erik mi napísal, a čo 28 283 ľudí, ktorí podpísali petíciu za odchod Čaputovej. To už nebudeme brať ako bernú mincu. Hmm. Ale 25 tisíc tých správnych podpisov, tak to už ako Fico poser sa a Huliaka nevymenuj. Ja neviem, ako ja som s mnohými ministrami nesúhlasil. Hej. A som ich tu kritizoval a neviem čo. Aj horšie veci som robil. V živote by ma nenapadlo, že teraz idem podpísať nejakú petíciu, aby ten minister bol odvolaný. Ja som myslel, že od toho je parlamentom, aby odvolával ministra. Hej? Nie, aby som ja vypisoval nejaké priposraté petície. Hej. A aký parlament sme si my všetci? Ja som súčasťou slovenského národa. A keď aj kravinu urobili Slováci, čo urobili, a nie raz v živote, tak som to musel znášať. O tom je demokracia. Môžem to kritizovať, môžem toto nadávať, môžem čokoľvek robiť. Hej? Ale nejdem a nezastreli ministra.
Rozumieš? Veď ako nebláznite ľudia. Proste taká to je realita. No. Hej. Pozdravujem pani Čaputovú, ktorá chce vraj teda skúmať, či ten dotyčný kandidát na ministra, že či je schopný viesť to ministerstvo. Škoda, že takto neskúmala pri Remišovej, pri Naďovi, pri predsedovi vlády Matovičovi, potom ministrovi financií. Vtedy nemala potrebu skúmať. Nemala potrebu skúmať. Len tak mimochodom... Ale teraz, Adrian, aby som, neviem teraz, aby sme nekrydil, neviem, či to vyšlo z jej úst, alebo to denník Gen zase len napísal. Vieš, no, ako... tak dobre, ale keby jej to vadilo, lebo to jej vadí, to povedala, že trestne stíhaný alebo obvinený napríklad Kaliňák... Ale mala si zistiť, v akom stave je Kaliňák. Počkaj. Inám vediem, že trestne stíhaný človek nemôže byť vymenovaný, čo ja viem, ako Gašpar za šéfa SIS, alebo Kaliňák nebodaj na nejaké ministerské kreslo. Ale už milej Zuze Čaputovej nevadilo, že hájila obvinených Čurilovcov, že minister Šimko musel byť odídený, lebo nesúhlasil s tým, aby obvinený policajt išiel na inšpekciu. To jej už nevadilo. Tak potom, aké tu máme metre dvojaké? Toto už nie je ani bulharský meter. Toto je meter z Hornej Volty. Toto je vadí, ale pri Čurilovcoch je to nevadí. Milá pani Zuzanka, troška sa ujednotne v tých... Nerobte zo seba naozaj. Ako potom sa čudujete, že vám ľudia nadávajú, že vás nemajú radi a potom vypisujete trestné oznámenia. Čurilovci obvinení nevadia vo funkciách, kde policajt, ak je obvinený, by mal okamžite byť postavený mimo službu, ba práve naopak, vy upečiete s odorom to, že je vymenovaný na inšpekciu, ale keď sa to týka iných, tak to už vadí. Tak ako kvíva tá morálka, ne? Ja toto mám rád, keď niektorí ľudia teraz v tomto prípade ty sa prihovárate k nej, ako keby ona bola nejakým spôsobom spôsobila a zodpovedná za veci, ktoré robí preboha živého, Adrianko. Ona bude robiť to, čo jej povedia. Dneska jej povedia, že takto, zajtra takto a ona to urobí. Hej. Ja by som ju neobviňoval z nejakých nekalých vecí. Jediné, čo ju môžeš obviňovať, že čokoľvek je nejaká ambasáda, alebo tam tí poradcovia, čo majú, napíšu, povedia, tak to urobí. Tá si nepamätá, čo včera povedala. Tá iba ide jak píjela, proste jak herec. Hej, tu máš scenár, ideš. Dneska si farár, zajtra si masový vrah, napozajtra si ja neviem čo, učiteľ. Hej. A normálne takýmto spôsobom ona funguje. Pre Boha živého, tú ženu neobvinujte z toho, že by ona bola nejaká zlá, sama od seba nerobila tieto veci. To je jedna bábka a ešte k tomu veľmi hlúpa. A práve preto, že je hlúpa, môžu toto s ňou robiť. A jej to nevadí. Ona, vidíš to, jeden meter, druhý meter, raz povie biela, raz čierna, na to isté. A ona sa tvári, rozumieš? Buď si herec, alebo si hlupák. Hej. Niečo z toho bude ona. Hej. Ale takto sa veci majú. Ja by som na ní nebol taký prísny. Ale vieš, čo ideme robiť? Ideme si zahrať. Jol van. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia. Pozdravujeme vás. Dobré ráno. Tak aj ja. Dobré ránko. Dobré ránko. No, máte mnohí ako pivku na umelcov, rôznych hercov, spevákov, že teda, že sú ticho alebo tak a že aj počas tej korony boli ticho. Ale zase z vysielania viete, že sem prišli viacerí, či už muzikanti alebo herci, ktorí takisto nesúhlasili s tým, čo sa tu dialo za ostatné 3 roky a nemajú problém vystúpiť v Infovojne, pretože ten projekt považujú za vynikajúcu vec. A dokonca náš dnešný host už účinkoval, ak sa pamätáte, v relácii Ďura Štubniaka Bez ostichu. A bol to veľmi milý rozhovor. No a ja som sa rozhodol, že takú kráľovnú, dá sa povedať, heligónky na Slovensku, Vlastu Mudríkovú, si prizveme aj dnes. Vlasta, dobré ráno ti prajeme. Krásne ránko a srdečne všetkých pozdravujem. Dobré tak ráno. Vlastičko, ako si prežila ty koróňu, lebo tiež to nebolo buhvíco?
No, priznám sa, že keď teda sme nemohli takto verejne účinkovať, a keď sme nevystupovali, tak v podstate som si našla ešte takú inú formu účinkovania a bola som trošku bližšie možno aj k ľuďom. Či už cez tie sociálne siete, alebo taktiež dostala som možnosť ešte v jednej televízii moderovať, tak trošku som bola takto aj na obraze a vyspevovala som si aspoň takto. Takže snažila som sa nejaký ten priestor nájsť aj k tomu divákovi, keďže verejne sa úplne nedalo chodiť na tie podujatia a akcie, ale našla som nejaký taký smer a cestičku k tomu. Hej, ale toto, ako sa zo spevačky stane moderátorka, to, to však také ani nebýva. Ale čo ja viem, ako čo som ťa ja sledoval, tak si sa v tom celkom našla. Vieš čo, musím povedať, že aj mňa to teší a aj ľudí, ktorí mi to hovoria, takže myslím si, že celkom také príjemné spojenie, ale priznám sa, že ten folklór, naše ľudové piesne, tak toto mi je úplne najbližšia heligonka a kontakt s ľuďmi osobný, tak to úplne najviac. Heligonka, to je taký špecifický nástroj, ale ja viem, že tam v tom vašom kraji to má veľkú tradíciu. Určite áno, už skutočne by som to tak nazvala, že možno asi v každom druhom dome u nás na Kysuciach hrá niekto na heligónke, pretože sa to veľmi, veľmi rozmohlo, tento nástroj, čo sa veľmi teším, že určite tieto naše tradície tu budú zachované a tá heligónka je skutočne taký čarovný nástroj, lebo k ľudovým piesňam veľmi pasuje, takže teším sa, že dnes na neho siaha o mnoho viac ľudí. No ale ako by sa patrilo aj tú omladinu nejako vychovávať a viesť ju k tej heligónke, ideš aj týmto smerom? Vieš čo, mám mnoho takých poznatkov, aj čo mi pomávajú rodičia, pýtajú sa napríklad, chcú také nejaké rady, že možno moje začiatky, aké to bolo, aby som poradila, že čo možno pre tie ich deti je vhodné, aká heligonka, aká tónina. Takže ja sa s tým stretávam, že mi vyvolávajú rodičia na rôzne takéto rady, alebo chodia za mnou aj na koncerty, aj s deťmi, takže veľmi rada si taktiež aj s nimi zahrám a ešte mám aj takého kolegu Jožka Opatovského, s ktorým spoločne účinkujeme a on sa priamo venuje výučbe hre na heligónku a učí tieto detičky. Ale idú Vianoce vlastne. To býva pre muzikanta obdobie, kedy sa vydávajú CDčka. No tak je pravda, že pesničky stále nejaké tvoríme, robíme rôzne zaujímavé také mixy ľudových piesní, takže uvidíme, čo sa podarí. Ako môj najnovší počín, ten bol trošku z takej inej tematiky, nebol to folklór, ale bola to náboženská duchovná tematika. Z toho sa veľmi teším, lebo tiež robíme krásne, krásne koncerty s takýmito piesňami, ale ten folklór, to je vlastne u mňa taká dominanta. Aj keď stále zháňam ešte nejaké zastarané piesne, ktoré sa učím na heligónku a postupne ich teda pretváram a dávam na tie CDčka, tak vytváram si teraz ďalší taký nový repertuár, uvidíme, koľko piesní sa nazbiera a verím tomu, že taktiež vydáme to aj na CDčku. Niekto by si mohol myslieť, že však Vlasta zoberie heligónku a šubzo poď ho kdeksi po kultúrákoch alebo festivaloch, ale za tým vidieť alebo cítiť aj tým ľudí, ktorí vlastne s tebou spolupracuje, ktorý ti vlastne pomáha v tej kariére, hej, lebo plánovať všetko sama, to sa nedá. A málo kedy sú aj viditeľní títo ľudia. Čo ich pochváliť teraz? Určite áno, tak ja musím spomenúť, že okolo mňa skutočne sa nachádzajú ľudia, ktorí sú nesmierne šikovní, ktorí mi pomáhajú, takže nie len moja rodina, ktorá taktiež, keď organizujeme niečo, tak tí sú skutočne veľmi nápomocní vo všetkých organizačných záležitostiach. Moja rodina, priateľ, nesmiem zabudnúť na Veroniku Pulmanovú, pretože tá je veľmi dôležitá určite v mojom živote kvôli tomu, že pomáha mi či už s webovými stránkami, s grafikami, s koncertami, čo sa týka rôznych grafických vecí, takže to je úplne úžasný človek. No a taktiež teda môj kolegovia muzikanti Jožko Opatovský a takto by som ja mohla menovať ešte ďalších ľudí, ale skutočne veľmi pekne ďakujem za všetkých, aj za tých fanúšikov, pretože je to úžasné, keď vycestujú na tie koncerty, spoločne sa stretávame a taktiež každý má tú zásluhu na tom, že v podstate ja stále nejako napredujem, pretože aj oni sú tí, ktorí sú taká moja hnacia sila.
Ja som, keď sme boli v Zlatých Moravciach prvýkrát, pozdravujem Peťo, tak sme aj boli my v kontakte, že teda, že by bolo, aj by bolo možno, že by si prišla, ale keď si sa pozrela do svojho čarovného diára, tak si to tam mala v ten deň nabité asi na troch miestach. Tento rok to bolo niečo podobné, čiže sa tie koncerty a vôbec tie vystúpenia na festivaloch sa to rozbehlo po tej korone. Aké bolo teda to leto tvoje? Veľmi akčné, hudobné, folklórne, množstvo stretnutí s ľuďmi, takže mňa keď sa niekto opýta, že prosím ťa, kedy máš taký voľnejší mesiac, tak ja mám problém vôbec nájsť, že ktorý ten mesiac je nejak voľnejší, ale som na druhej strane veľmi šťastná, že máme stále kde hrávať, že ľudia majú záujem o túto hudbu, takže ja sa z toho nesmierne teším, takže v podstate toto je skutočne taký môj sen, takže žijem si svoj sen, žijem hudbou, to ma nesmierne baví a naplňa. Mm-hmm. Ale také pozvanie z Novej Cvernovky asi neprišlo, čo z Bratislavy? Vieš čo, priznám sa, že áno, takáto, táto lokalita je trošku asi taká, neviem, možno ešte o mne až tak nevedia. Takže uvidíme, čo príde. No. Ale v také handlovej by o tebe mohli vedieť a vlastne kvôli tomu som si ťa pozval, lebo treba spropagovať človeka, ktorý sa naozaj venuje tej ľudovej hudbe celým srdcom. A bolo to počuť aj v tom rozhovore s Ďurom Štúbňakom, že naozaj ty tým žiješ, že to nie je, že však hrám a mám to nejakú vedľajšiu činnosť, ale je to pre teba naozaj to gro, tvoje životné, že tá heligonka ti jednoducho prirastla k rukám. A chystá sa taký milý koncert v Handlovej, takže už zajtra, ak sa nemýlim. Áno, áno, ja všetkých srdečne pozývam, Handlová, to bude zajtra o 18. hodine v Dome kultúry. Budeme mať krásny, krásny koncert. Spolu so mnou tam budú účinkovať aj Marek Bednár, Jožko Opatovský, skupina AT Band. Ja tam budem, moji muzikanti, takže tento koncert je skutočne taký špeciálny. Bude tam nie len folklór, ale veľa humoru, vtipu, zábavy a taktiež na tomto koncertu zaznujú aj moje piesne najnovšie z CD Ave Mária, takže aj takéto duchovno tam chceme zachovať. No a okrem toho máme pripravenú pre ľudí aj videoprojekciu, takže ja tam potom trošičku aj tak prednášam o tých veciach, ale je to úplne tak krásne spracovaný koncert, že toto musia zažiť všetci, takže Handlová okolie, všetkých pozývame zajtra o 18. hodine v Dome kultúry, to vybukne. Ja predpokladám, že ten DR máš vybukovaný do konca roka, blížia sa Vianoce, takže s tou duchovnou hudbou taktiež asi budeš vystupovať po Slovensku. Samozrejme, samozrejme, samozrejme. Ako ja sa vždy snažím aj na týchto mojich koncertoch, aby to tam nechýbalo, pretože je fajn, aj myslím si, že ľudí to v dnešnej dobe tiež poteší, keď človek robí aj takúto osvetu, pretože máme krásne spracované koncerty aj tým, že napríklad ja predstavujem trošku ľuďom aj naše pútnické miesto, napríklad na Slovensku, ktoré máme, a taká moja srdcovka je najmladšie pútnické miesto na Slovensku, hora Budkov, ktorá sa nachádza v Lacoch. Takže skutočne máme na Slovensku obrovský unikát, teraz to môžeme kľudne povedať aj do éteru, že napríklad tá socha Panny Márie, ktorá sa tam nachádza, tak to je najväčšia socha v strednej Európe, Panny Márie. Je tam 100 relikvií svätých, čo je niečo úžasné, pretože nikde nie je zhromaždených na jednom mieste toľko relikvií, iba vo Vatikáne. A teda takže skutočne máme tu úžasný unikát na Slovensku. Mm-hmm. Spomínala si priateľa, ty sa ani nemáš kedy vydať, počúvaj ma, dievča. No to je pravda, zatiaľ je to v štádiu zasnúbenia, ale už sa to nejako naťahuje 7 rokov. Čo chystáš na... No čo, to ešte počká 3 roky, bude to 10, budete mať výročie. To budúce leto sa ti už asi četá, teda vystúpenia. Je to tak, že už si tak vyťažená, že už vlastne si ťa rezervujú na ďalšie? Ďalší rok dopredu. Je to tak, je to pravda. Budúci rok, teraz keď si pamätám, tak najbližšie som zapisovala do kalendára, máme trošku aj takú šnúru s Kolárovcami, taktiež opäť budem v Pieninách na stretnutí Góraľov. Už mi volali nejakí starostovia na rôzne ich hodové slávnosti, takže mám už v tom lete taktiež na budúci rok nejaké tie akcie, takže postupne sa to všetko zaplňa, ale to ja vždycky hovorím, že kto mi skôr zavolá, ten chytí
prvý termín, takže k tomu pôjdem vystupovať, lebo dnes už musím povedať, že sa to skutočne rozbehlo veľmi veľa, za čo som vďačná, ale proste nedá sa byť všade v jeden deň, tak presne ako si mi ty vtedy volal, takže ja verím tomu, že aj s vami naplánujeme dopredu nejaký termín a že teda zahrám aj na vašej akcii, budem sa veľmi tešiť. Aj my sa budeme samozrejme tešiť a je dobré, že ľudia majú záujem o hudbu, ktorú produkuješ, o tú ľudovú hudbu, ale aj o tú duchovnú, že to ešte nie je stratené a že teda ten záujem je naozaj veľký. A to je podľa mňa veľmi dobré znamenie. Určite, určite áno. Ja sa z toho nesmierne teším. No a pokiaľ budú sa chcieť ľudia prísť pozrieť na nejaký môj koncert, tak ja len dám taký krátky odkaz www.mudrikova.sk. Tam si nájdete všetky termíny, koncerty, alebo potom veľmi komunikujem aj na facebookovej stránke Vlasta Mudriková oficiál. No a tam pridávam vlastne či už rôzne pozvánky, videá, takže tam si ma nájdete. Vlasta, držíme ti palce, tešíme sa z teba, že máme takého človeka, takého muzika s takouto dušou na Slovensku. Bodaj ich bolo viac. Zakončím tento vstup. Ďakujeme veľmi pekne, pozdravujeme ťa. Ďakujeme. Ďakujem veľmi pekne, majte sa krásne, dovidenia. A vy nezabudnite, že v Andlovej zajtra o 18.00 v Dome kultúry môžete Vlastu Mudríkovú vidieť. Tak, to bol taký muzikantsko-umelecký vstup, aby sme vedeli, že takíto ľudia na Slovensku naozaj sú a budeme radi, keď ich bude čo najviac. Tak ti poviem. A prečo nie? Večko... Ešte sa aj na ňu dobre pozera. Ja som nevedel, kto to je. A vidíš, a už bola v Infovene u Ďura Štúdňa. No u Ďura, ja si nepamätám ľudí, ktorí u mňa boli dávno, vieš. A to je moje minus, ale no nie, tak hudba je tá, ktorú ja, ako by som povedal, konzumujem. Hej. A nevedel som. Hej. A v pohode. Tak vraj, že príde teda ku nám na ono. Áno, ja sa s ňou dohodnem potom, aby prišla na jedno z našich stretnutí, či, ktoré už sa plánujú na budúci rok. Dokonca jeden dátum by som vedel. Sme sa dohodli už s Peťom Havranom. Predbežne samozrejme, nie napevno, ale ak bude mať Vlasta čas, určite budeme radi, že nielen Everlong vystúpi, ale vystúpi aj Vlasta Mudríková. Myslím si, že potešíme našich poslucháčov, ktorí prídu na to stretnutie. Ja sa pozerám na hodiny, Norbert, navrhujem, lebo už hosť tu v štúdiu sedí a je toľko tém, ktoré musíme prebrať, či už Počkaj, ja budem kecať, no, hej, a ty nahazuj. Hej, dobre, lebo sme sa už s hosťom dohodli, že ej, treba povedať niečo aj o tom vymenúvávaní Čaputovou, lebo to je troška inak, že zase bude porušovať ústavu dievčica. Povieme si niečo aj o zmluve WHO a povieme si aj o ďalších veciach, ktoré sa týkali pandémie. Povieme si niečo o trestných oznámeniach na Krompáča napríklad a podobne. Hej, toto bude témou tej ďalšej časti dnešného vysielania. Len prezladím, ak ste si ešte nepozreli program, tak hosťom je pán doktor Peter Weiss. Hraj. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno prajem všetkých. Dobré ráno prajem a ja chcem vykonať prehlásenie za Infovojnu. Mňa nezaujíma tento pán právnik. On chce všetko natlačiť teraz do hodiny a pol, lebo on príde raz za rok. No tak nech chodia častejšie. A nebudú musieť všetko nahusťovať. No, si myslím ja. Ale nie, tých tém je naozaj veľa. Hosťom je pán doktor Peter Weiss. Vítajte, pán doktor. Dobré ráno. Dobré ráno všetkým. Dobré ráno, pán doktor. My sme sa bavili v prestávke, keď sme sa bavili o tom vymenúvávaní, teda, že keď príde niekto s tými menami, že caviky by Zuzka mohla robiť Vojana, ale to by asi nebolo z ústavou. Či ako? Či no, ale zase si treba uvedomiť jednu vec, páni, že keby pán Huliak, ja mne leží v žalúdku tiež, keby pán Huliak sa venovali prírode celý život ako pán Budaj, tak by ona sa nemala problém, predsa. Alebo Igor Matovič financiám. Veď no. Igor Matovič, čo by minister financií predtým tvrdil, že on na starosti financie nemá, lebo sa s tomu nerozumie, že to má na starosti Pavlinka. A napriek tomu bol minister financií. Víte, tak. Zuza v tej chvíli mala nastúpiť a povedať, Pavlinka bude minister. Áno, alebo keď bol Edko Heger minister financií, predajca vodky, tiež s tým nemala problém. Napríklad. Alebo Veronička Remišová, čo mala ona s IT sektorom? Ona sa preslávila len tou kompou.
Aj to je niekto postavil na stôl. Ale bola to nekonečná odborníčka. Ja sa pýtam, majú orgány činné v trestnom konaní naozaj rozviazané ruky, keď 3,5 roka sa kauza GoNet nevyriešila? Len tak mimochodom. Alebo v tej akčnej peťke, že naši ľudia to už tu nie je, nie je toto náhodou dôkazom, že naši ľudia tu stále boli? Naši ľudia ako vymenúvanie prednostov okresných úradov čisto len Oľano, po prípade dohodenie výhodných kšeftov určitému právnikovi blízkemu prostrediu Oľano, alebo Čalúnik na Banskom úrade a podobne. To nebola politika našich ľudí a rôzne krížové vymenovávanie hovorkýň a čo ja viem čoho ešte. Takže oni sa hrajú na čistých, ale na čistí nie sú. Ale poďme pánovi doktorovi, ako je to s tým vymenováva alebo vymenuje. No, je to veľmi zaujímavá otázka. Ja som v podstate zbystril pri tej dokrutke, ktorú mal pán Strižinec, keď povedal, že pani prezidentka si ako keby vymienuje nejaké právo zasiahnuť do jednotlivých nominácií. No ono to úplne tak nie je a tá zmena v podstate je pomerne jasná. Je od roku 1999, čiže aj už nejaký čas od tej zmeny uplynul. A myslím, že je to článok 111 Ústavy Slovenskej republiky, ktorý, teraz budem parafrázovať, hovorí o tom, že na návrh predsedu vlády prezident vymenuje a odvolá ďalších členov vlády a poverí ich riadením ministerstva. Myslím, že takto to nejaké je. A do roku 1999 tam bolo vymenúva a odvoláva. Nie vymenuje a odvolá. A to je ten zásadný zvrat, pretože toto už raz Ústavný súd Slovenskej republiky prejednával. Myslím, že to bolo menovanie Lexu a ešte niekoho v tom čase, kedy sa, myslím, že vtedy prezident Kovač dostal do sporu s Vladimírom Mečiarom a Ústavný súd o tom rozhodol s tým, že v podstate povedal to, čo si teraz myslí pani prezidentka, že teda môže zasiahnuť do jednotlivých nominácií. A tam vlastne potom nález z júna 1993, už sa nemýlim, sa vykonala ústavná zmena v roku 1999. Dôležité je pozrieť si dôvodovú správu, prečo sa vykonala tá zmena. Dôvodové správe priamo ten, ktorý navrhoval túto zmenu, uviedol, že sa precizujú ústavné vzťahy medzi prezidentom a predsedom a reaguje sa na obsah uznesenia Ústavného súdu Slovenskej republiky, podpísal značkou, áno, to je to uvedené, 1 US 3993, áno, je to z júna 93, a toto je dôležité. Ustanovenie deklaruje právo predsedu vlády navrhovať prezidentovi ďalších členov vlády a povinnosť prezidenta návrhy predsedu vlády rešpektovať. Čiže kreuje tzv. Povinnosť. Čiže týmto máme v podstate nejakú diskrečnú právomoc v zásade vyriešenú. Ja si osobne myslím, že pani prezidentka sa bude snažiť chytiť slovíčka ďalších členov vlády a bude si to snažiť aplikovať nedoslovným výkladom len na momenty, kedy sa nekreuje nová vláda po voľbách. To si myslím, že toto bude ten základ. Ale zase bavíme sa o tom, že pôjde o porušenie ústavy, pretože tu je no alebo jasná snaha. Toto bude prvé porušenie ústavy zo strany pani prezidentky. Nie, nebude to prvé, je to ďalšie porušenie ústavy. Jedno z mnohých. Jedno z mnohých, presne. A ja som myslel, že ona si váži ústavu. Niečo také povedala, že ona bude dohliadať na to, aby sme my, paznechti, dodržovali ústavu. No. Ja si myslím, že politici by v prvom rade mali rešpektovať, ak hovoria o sebe, že sú slušní, tak v prvom rade musia rešpektovať doslovný výklad ústavy, prípadne ak sa im to nepáči, tak navrhovať zmeny, legislatívne zmeny, ale nie nejakým spôsobom sa snažiť o obchádzanie výkladu ústavy. Toto nie je vôbec dobré, nesvedčí to politikom, ktorí sa snažia presadzovať, alebo teda hovoria o sebe, že presadzujú nejakú slušnosť alebo vládu práva. Toto nie. Mm-hmm. Takže takáto je situácia a my uvidíme, ako to celé bude. Ja tu mám správu čerstvú. Dnes o 13. hodine podpíšu teda koaličnú zmluvu Robert Fico, Peter Pellegrini a Andrej Danko o 13.
a bude to v historickej budove Národnej rady na Župnom námestí a predpokladám, že potom by mohli zbehnúť za Vojanov, že už to máme poskladané a už by si mohla devčica dačo robiť, keďže sa hodila štvrtok, piatok na Marotku. Čo bolo dôvodom, nevieme, či to bol zámer alebo nie, netuším. Nebudem vymýšľať. Možno ale iba skolabovala z výsledkov volieb. Tak neskoro. No a tak nie, že je to docakla, však zase nie je náš taká chytrá, vieš. Ale toto sa bavím ešte na jednej správe denníka N. Dezinfoscéna vkladá do Ficovej vlády veľké nádeje. Teší sa na bojkot tradičných médií a podporuje Huliaka či Tarabu za ministrov. Na kanáloch dezinformačných médií sa zvolením ich hviezd do parlamentu cítia posilnení. Zaznievajú hlasy, že oni sú ten pravý mainstream. Jaj, strácate vplyv, chlapci a dievčence, čo? Zaznievajú hlasy, ne? Bývalého mainstreamu. Bývalý mainstream sa nevenuje napríklad ani takým veciam, ako sa venuje tuto pán doktor Weiss v článku Voľby ako právna skutočnosť, som sa dočítal, naozaj zaujímavé skutočnosti. No, neviem, asi by mala nejaká otázka nasledovať, ale teda áno. No, lebo tuto ste písali, teda, že sa niečo sa zmenilo voľbami. Dokonca ten článok má názov Voľby ako právna skutočnosť. Úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky sa opäť blísol zaujímavým procesným postupom. So súhlasom klienta si ho teda nenechávame iba dobre, pre seba. Dobre, nemusíme to celé čítať. V podstate na škole sa asi každý právnik učí v rámci teórie práva, niekedy to je teórie štátu a práva, tak sa učí to, že existujú právne skutočnosti, teda skutočnosti, ktoré zakladajú menia alebo majú vplyv na zánik právnych vzťahov. Ale nikdy sme sa neučili na škole, že by takou právnou skutočnosťou, právne významnou skutočnosťou mali byť voľby. Čiže v podstate orgány štátnej správy by mali konať svojím spôsobom, hlavne tie výkonné na najnižšej úrovni, apoliticky. Tu sa v podstate dozvedáme, že v množstve rozbehnutých vecí, ktoré máme my alebo nejakí kolegovia, tak máme už teda prvé nejaké reakcie na volebné výsledky, čiže ako kedysi bolo v jednom filme s Verichom, že ako to bolo, lejeme písmenka, nelejeme gulky a meníme, lejeme gulky, nelejeme písmenka, tak takto nejako v podstate. Počkajte, vy sa tým takýmto kostrbatým spôsobom snažíte naznačiť, že otočili? Tomu neverím. Lebo zdravie je iba jedno a opravde sa nediskutuje, pán doktor. A veď som sa veril. Tak viete, my sme mali pomerne dlhú naťahovačku s Úradom verejného zdravotníctva o tom, či tá Cochraneová štúdia teda je pre nich významná alebo nie je významná, čo sa týka prekrytia horných dýchacích ciest. A v tej Cochraneovej štúdii, ktorá je asi najvyšším štandardom, pretože zohľadňuje všetky štúdie, alebo väčšinu relevantných štúdií počas pandémie, tak sme sa snažili nejakým spôsobom o diskusiu, relevantnú diskusiu s Radou verejného zdravotníctva. Veď nám povedzte, čo si o tom myslíte vy. Oni nám povedali, že teda oni to nepokladajú za relevantné. My sme im poslali na to dôkazy, že teda relevantné to je. Viete, tá komunikácia bola nie úplne na nejakej vysokoprofesionálnej úrovni. Bolo to o tom, že my sme sa o diskusiu snažili a tá diskusia z opačnej strany bola pomerne jednoduchá s tým, že teda oni to zamietajú a hotovo. A takto by to nemalo byť, pretože Úrad verejného zdravotníctva plne zodpovedá a to aj trestoprávne od čias, kedy vláda Slovenskej republiky povedala vo svojom, alebo teda vyjadrila vo svojom uznesení vlády, myslím, že to bol na prvom roku 2020-2021, že Úrad verejného zdravotníctva od tohto momentu má už len odporúčanie, aby nariadovalo opatrenia. A od tohto momentu Mikasov úrad má v podstate aj tú hlavnú zodpovednosť, nesie hlavnú zodpovednosť za to, aké opatrenia boli vydané, teda konkrétne opatrenia, ako boli odôvodnené a či vôbec boli dôvodné. To znamená aj legalitu, aj legitimitu, to všetko padá
na Mikasov úrad. A my sa legitímne teda pýtame, aj keď spätne, že vyšla Cochraneová štúdia, že v podstate na to sme, že teda vyjde taká štúdia, sme aj upozorňovali dopredu, pretože sme hodnotili aj predošlé nejaké štúdie, ktoré priebežne vychádzali a spýtali sme sa. No však dali sa predpokladať tieto výsledky, že tie rúška nie len, že nie sú účinné, ale že teda sú aj škodlivé. Tak na to sme dostali v podstate pomerne jednoduchú odpoveď, že teda oni to neakceptujú. No a na to sme im odpísali, no moment, ako to nemôžete len povedať, že neakceptujete, ale musíte sa k tomu aj relevantným spôsobom vyjadriť. To znamená, vy ste ten orgán, alebo vy máte v moci komunikovať skrz možno ďalšie orgány na vedeckej úrovni, nie nejaký právnik. My nemáme možnosť alebo prístup na tejto úrovni robiť recenzie nejakých štúdií alebo sa k ním z odborného pohľadu vyjadrovať, ale oni majú. Lenže oni to neurobili. A v podstate aj odpovedali, že to ani neurobia bez toho, aby to nejakým spôsobom odôvodnili. To je závažná okolnosť, ktorá v podstate môže kreovať na tejto úrovni aj trestoprávne následky. Neviem, či toho sú si vedomí, ale zrejme po voľbách asi sa trošku ten vietor zmenil a dostali sa do takej v podstate pasce, ktorú ja im nejako nezavidím, pretože Cochraneovú štúdiu v jednom prípade začali zvažovať ako dôvod na obnovu konania. A to je tá právna, a to je vlastne to, čo sme povedali, že nejaká právna skutočnosť... Počkajte, pán doktor, vy ste predsa len vzdelaný človek, ja som len taký tupec, ale chcem sa spýtať. Výsledky volieb, nech už sú akékoľvek. Aké oni majú relevantný vplyv na nejaké vedecké poznatky, mi povedzte. To no, teraz, keď si zvolíme Adriana za premiéra za 4 roky, tak prestane fungovať Archimedov zákon, alebo čo to má s tým spoločné? Áno, takto to nejako vyzerá, presne. Áno, meníme fyzikálne axiómy, teda zákony nejaké, pretože sa zmenil politický vietor. Áno, takto to nejako naozaj vyzerá, pretože v podstate, ak niekto pošle regionálnemu úradu verejného zdravotníctva, čiže prvostupňovému orgánu, pošle hodnotenie podanej obnovy, konania, ešte aj s prípisom, že Cochraneovú štúdiu netreba brať do úvahy, že to treba zamietnúť celú obnovu a hneď po voľbách si zoberú čas, 60 dní, na to, že v podstate idú skúmať podmienky na obnovu konania, kde jedinou novou skutočnosťou je Cochraneová štúdia. Neviem, ja sa k tomu ani neviem inak vyjadriť. Všetko ste počuli, urobte si obraz sami. Čiže áno, voľby sú tým pádom, ak toto je jediná vec, ktorá je novotou, teda tá Cochraneová štúdia, odrazu, predtým nebola, tak potom si každý poslucháč asi urobí názor, že naozaj sú to výsledky volieb, ktoré sú tou dôležitou právnou skutočnosťou na zmeny v pozíciách. Už som na to prišiel, aby sme my dvaja neboli kretenie. Nie vedcom, politikom musíš, lebo keď politik povie, že treba nosiť masku, tak vedec povie, že treba, a keď nie, tak nie. Takže my hlavne musíme politikom veriť. Na nejakých vedcov sa môžeme vykašľať, bo oni budú hovoriť to, čo aj politici tvrdia. Ale veď to sme videli počas tých troch rokov, že Matovič mal aj tri tlačovky po sebe a teda rúška nosiť a hádzal sa o zem a pokuty budeme dávať. Tí, ktorí boli na tej pandemickej komisii, hovorili, že my sme sa o niečom rozprávali. Matovič tam sedel, ťukal do mobilu, potom sa zdvihol, išiel robiť tlačovku a tam povedal niečo úplne iné. Čiže Mikás a jemu podobný potom skákali podľa toho, ako sa Matovič vyspal alebo či dostal tabletky. Podľa toho sme sa tu riadili. Veď si spomeň na tú veľkú noc, kedy obrovské zápchy boli na hraniciach s okresmi. Vtedy sa dali aj okresy uzavrieť, nie to ešte hranice. A on povedal, ale ja som vám to včera tuto na tlačovke hovoril. No, čiže Matovič, čo povedal, tak všetci sa z neho posrali a robili to, čo chcel on. No, Mikasov úrad by si mal v podstate uvedomiť jednu vec. On sa na prelome rokov, to si pamätáte, to bolo to veľké hlasovanie o zmene ústavy s tými všetkými foliami maliarskými, aby nikto nedostal COVID, aby tí covidiaci zase mohli prísť hlasovať. To si asi pamätáte. A vlastne vtedy niekedy bolo prijaté to prvé uznesenie
vlády, kde, a to je veľmi dôležité aj pre trestnoprávnu zodpovednosť, opakujem, a neviem, či si toto na Mikasovom úrade uvedomujú, a vtedy sa dostal, my sme na to aj upozorňovali, v tom momente sa dostal Mikas do tzv. Kolíkovo-Matovičovskej pasce, z ktorej veľmi niet cesty. Čiže on si musel už vtedy byť vedomý, že ho hodili cez palubu, a to, čo mala dovtedy možnosť iba vláda, čiže nariadovať nejaké opatrenia, už je jedno, akým spôsobom to nariadovala, to je formálny nedostatok, ktorý bol nejako časom riešený. Ale vedel, že sa dostal do, alebo teda mal vedieť, že sa dostal do nejakej núdze, a od toho momentu si mal dávať pozor. Lenže neviem, s čím v podstate rátali, že sa neskôr alebo že bude pokračovať nejaká vláda a jemu sa asi nič nemôže stať. Neviem, tu sa vyslovene prerátali. A to, že sa prerátali a že o tom vedia, o tom svedčí v podstate ten postup, ktorý zvolili. Čiže zobrali si 60 dní a teraz dúmajú, čo s tým. Však si pamätáme, keď Matovič, že to bolo na jeseň 2020, vykrikoval, že museli sme pomeniť zákony, aby nám Mikasa nezavrali. Si to pamätám veľmi dobre. Ale teraz... No ale dovtedy robil Mikas veci, za ktoré sa dá zavrieť. Ja si myslím, že Mikas, buďme humánni, ja si myslím, že potrebuje odísť niekam na niekoľko rokov, kde bude dostávať pravidelnú stravu. Ne? Ráno, na obed, večer, proste nejakú vyváženú, aby zdravotne bol na tom dobre. Máš na mysli dietu, áno? Nie, prečo však? Určite tam dostávajú aj bôčik. Ja neviem. Pán doktor, takto sa opýtam. Je tu cesta, že ľudia, ktorí rozhodovali o našich životoch, tak ako rozhodovali mnohokrát protiústavne, proti medzinárodným zmluvám, proti zákonom Slovenskej republiky, že bude platiť na nich to slovenské príslovie, že Božie mlyny melú síce pomaly, ale isto, že sa budú zodpovedať za to, čo vyviedli národu, lebo už minimálne tie koncentračné tábory, kde odchytávali ľudí na hranici a tam ich zatvárali, už to je protiústavné, lebo ty nemôžeš obmedziť zdravého človeka. Viete, to je presne to, prečo divie teraz ten bývalý mainstream. To je to, že minimálne... neviem koľko, 10 kandidátov SNS, ktorí sa dostali do parlamentu, tak väčšina z nich boli tí, ktorí sľúbili, že v rámci agendy budú riešiť aj to pandemické obdobie. A nie len oni, aj ďalší. To znamená, že aj v Smere, aj v Hlase sú ľudia, ktorí sú ochotní a schopní tieto zločiny proti ľudskosti riešiť. Toho sa podľa mňa najviac boja, pretože tam sa dokážu zrkadliť také témy, ktoré oni veľmi dobre vedia, napríklad kajúcnici. Stačí jeden slabý článok a ten nakýda na všetkých ostatných. Čiže oni si vyrobili najprv nejakých kajúcnikov a teraz uvidíte, že budú prví, ktorí budú kričať, že kajúcnik je v podstate podľa rozhodnutí Európskeho súdu pre ľudské práva, tak akože nemôžeme tu žiadnych kajúcnikov teraz mať a to nestačí ako jediný dôkaz v trestnom konaní. Uvidíte, ako sa teraz všetko zmení a bude to presne naopak. Presne naopak. To, čo hovorili jedni, teraz tú retoriku prevezmu úplne v pohode druhý. Jediné, čo budú potrebovať, je vysvetliť svojim čitateľom a poslucháčom, prečo sa odrazu tá retorika zmenila na tzv. V údovkách dezolatnú retoriku. Takže toto sa presne bude teraz diať. Myslíte si, že sa budú unúvať, aby niečo vysvetlili, nič nebudú vysvetľovať. Povedia nejaký debilný dôvod a tým ich čitateľom, divákom je to jedno. Pozrite sa, nech sa najprv zloží vláda a potom my sa budeme pripomínať všetkým, ktorí ten sľub či už verejne alebo neverejne dali, a ja predpokladám, že to povedie k vyšetrovaciemu výboru, teda jeho kreácii. Nejaké náznaky už sú, ale teda predbiehať nebudem. Čiže predpokladám, že sa k tomu dostaneme a tieto zločiny by sa postupne mohli stíhať. Vrátane napríklad. My si možno ani neuvedomíme, aká dôležitá je trebárs rýchla, alebo teda rýchle obsadenie Rady ministrov EÚ. Možno aj preto niektorí hovoria, že my tam ešte chceme chodiť, lebo neviem čo. Viete, rada trebárs jej súčasť je Rada pre spravodlivosť a vnútorné veci.
A tam sa riešia také otázky ako migrácia v rámci Schengenu, aj do Schengenu, cenzúra, dezinformácie, hoaxy, ale aj napríklad téma spravodlivosti dovnútra. My sme, ja vám pripomeniem, my sme sa snažili o vyvolanie trestoprávnej zodpovednosti voči von der Leyenovej za nákupy vakcín a ďalšie veci a to sa neujalo, ale to všetko sa dá zmeniť v podstate len tým, že ak sa čím skôr obsadí tento ministerský post, najmä teda ministerstvo spravodlivosti kvalitným človekom a vnútra, ale teda najmä spravodlivosti, tak v podstate tieto veci sa dajú rýchlo zmeniť, pretože táto rada má aj legislatívnu iniciatívu. To už nie je sranda. Tam to funguje trošku inak. Ten Európsky parlament nie je až tak dôležitý, ako povedzme rada ministrov. Čiže možno aj preto teraz tak strašne ešte by chceli chodiť do Bruselu a v podstate vajatá sa, alebo ako to nazvať, že sa zmení zahraničná politika a vylučovanie jednotlivých strán z klubov, pretože najviac, ak sa niekto obáva, tak sa obáva, aká bude vlastne reálna funkčnosť ministrov na pôde rady ministrov. Pozrite sa, nech si myslia, čo chcú. Jedného dňa stať, ale aj tak budú musieť odísť. Hej. A to je celé. No tak to budú naťahovať chvíľku, no tak nech to naťahujú. Ako my ako niečo férové od nich žiadame. Ja len jednu vec chcem pripomenúť poslucháčom, divákom. Tieto veci sa musia vyšetriť, došetriť a náležite potrestať. Hej. Nie preto, že mne nikto nič neurobil cez... Ja osobne v tom nemám nič. Niekto mi nevykrúca ruky a zjapala po mne nejaká policajtka raz, ale to bolo celé a prosím vás, ako, hej, som naučený, som ženatý tak dlho, že nejaká žena, keď na mňa kričí, tak to je, keď vánok fúkne. Takže s týmto ja nemám problém. Hej, osobný. Ale ide o to, že my to musíme urobiť z jedného dôvodu, že možno Fico, možno Danko, možno kdokoľvek príde po nich, môžu urobiť to isté, alebo aj horšie veci nám. A tomuto my musíme zabrániť, aby sa nám toto už nedialo. Aby si uvedomili, že príde čas, že sa potom budú musieť zodpovedať za svoje činy. Nie počúvať bezhlavo blázna vyskakujúceho na tlačovkách. A Igor Matovič by sa tiež mal zamyslieť. A mal by si byť vedomý toho, že to kladivo môže dopadnúť aj na neho. Tuto naša zdravotiačka Tereza mi píše, ja som v robote oznámila, že nariadenia sú fuč, tak ostali mierne rozčarovaní. Vie pán Vajt, že tie nariadenia z tých stránok zmizli? Že upratujú po sebe? To nepomôže. Všetko máme. Nepomôže. Všetko máme. Všetko máme. Navyše, viete, to ešte keď rozviniem, my máme v podstate ako Slovenská republika, teraz nehovorím ako kancelária, ako Slovenská republika má asi cez 50 notifikovaných sťažností z Európskeho súdu pre ľudské práva vo veciach pandemických opatrení. Väčšinou sú to majetkové, teda porušenia práva na úseku majetku, čiže zatvorené prevádzky a tak ďalej. Ale sú tu aj iné opatrenia, ktoré sú napadnuté. A viete, teraz je to také trošku vtipné, pretože nastupuje vláda, ktorá sa vyjadruje, alebo teda má možnosť vstúpiť do toho procesu. Tá predošla sa bránila, koľko to len šlo. A teraz príde nová vláda a povie, viete čo, áno, tá predošla porušila, no tak ideme povedať Európskemu súdu pre ľudské práva, že náš postoj k veci je tak, že áno, my sme nová vláda a náš postoj ale taký, že naozaj sa porušovalo. No tak uvidíme. No a teraz SLDP niečo vydá a uvidíme, čo vydá aj v niektorých prípadoch. A tam to už bude potom záväzné aj pre postupy ústavného súdu. To bude ešte zábavy v úvodovkách. Čiže aj to rozhodovanie SLDP, to je... Ako chvíľu to bude mať ešte nejaký dobeh. Tam jediné, čo sa môže stať, že sa tie veci odložia na neurčito a bude sa naťahovať čas, ale v zásade tá spravodlivosť musí prísť. Dobehnúť to môže aj napríklad vedcov, ktorým sme mali veriť. A v akom štádiu je trestné podanie, trestné oznámenie na pána Čekana? No, zatiaľ, takto môžem povedať iba to, že je to zatiaľ živá vec. A ja nebudem taký ako niektorí iní kolegovia, a nebudem taký ako niektorí novinári, že vynášajú zo živých spisov. Čiže v podstate je to na nejakej ceste, ja som spokojný. Mne stačí tá informácia, že je to živé. Je to živé. Hej, je to živé. Mne zase stačí, že je spokojný.
Každý máme. Áno, ja som zatiaľ spokojný. Veľa poslucháčov posiela otázky, telefonuje. Zmluva z VHO, dokonca jedna poslucháčka mi tvrdila vo vysielaní, že už to Zuzana Čaputová podpísala, čo je samozrejme kravina. Ale keďže tu máme právnika, prečo sa neopýtať rovnoprávnika, ktorý sleduje túto situáciu a zmluvu so Svetovou zdravotníckou organizáciou. Tak tá takzvaná pandemická zmluva, možno tomu netreba venovať až toľko pozornosti, hlavne po týchto voľbách treba byť ostražitý, pretože čo zatiaľ viem, tak je to nejaký 208 zhruba stranový draft, ktorý majú jednotlivé krajiny už k dispozícii nejaký čas, ale zmluva nie je prijatá. Ak sledujete trebárs blog na akv.sk/blog, tak tam boli aj zhrnuté v podstate výsledky posledného valného zhromaždenia OSN, na ktorom sa zúčastnil aj náš minister zdravotníctva SR. Palkovič? Ťažko povedať, ako právne to nazvať, lebo neviem to nejako ústavno právne poňať, čím je, ale teda volajú ho minister. A to valné zhromaždenie deklarovalo to, že sa majú prijať najprv nejaké politické rozhodnutia ohľadne budúceho rámca, nejaké implementácie v jednotlivých krajinách. Čiže do mája 2024 v zásade máme čas, textáciu máme a už to bude riešiť nová vláda. Nová vláda to bude riešiť s tým, že prezidentka, až sa nemýlim, tak končí 15. júna budúceho roku, nejako takto. Tak. Nedržím v hlave tie časy presne. Ale tým pádom je aj zrejme, že asi to nebude ona, ktorá do toho ratifikačného procesu akokoľvek zasiahne. No a keď si pozriem Svetové ekonomické fórum, veď všetky voloviny prichádzajú odtiaľ. To bolo pekné. Od pána Švába. Tak viete, pán Šváb je presvedčený komunista, ktorému treba stále vybíjať, že teda to nie je komunizmus, čo hlása, ale v podstate je to asi by si mal pozrieť video, keď sa uchádzal o funkciu Ronald Reagan. Ten vtedy povedal, že fašizmus príde do Ameriky na krídlach hnevu liberalizmu. Asi by si mal to video pozrieť. Je to veľmi autentické. No, tak nejako asi sa správa pán šéf Svetového ekonomického fóra. A ten povedal, že iniciátorom zmluvy je Európska únia a tá sa vlastne stala zároveň aj pod tlakom verejnosti najväčším kritikom. Takže až také úžasné to s tou pandemickou zmluvou nebude a nie je to také jednoznačné, že by nejako mohla prejsť. No a tu zase len pripomínam, že existuje Rada ministrov EÚ s nejakou legislatívnou iniciatívou, takže pokiaľ to vhodne obsadíme, tak toho by som sa asi nejako neobával, toho posunú nejakým negatívnym smerom. Každopádne treba mať ten prstík vstyčený, treba si to pripomínať. A pre mňa je dôležité aj to, že pamätám si prísľub doktora Petra Kotlára, ktorý by sa mal stať teda poslancom, pokiaľ teda viem. Takže naša vláda a parlament to bude mať vo vlastných rukách. No a nech si dostoja svojho slova, len to. Čiže to bude mať taký postup, že teraz teda draft, ako vy hovoríte, nástrel už majú tie vlády. A potom by bol aký postup, že budú mať pripomienky a potom sa to zase vráti naspäť a potom to už budú schvaľovať národné parlamenty. V podstate áno. V podstate takto to bude nejako fungovať. Ale rátam, že naši ministri, hlavne teda ministra zdravotníctva, uvidíme, kto bude nominovaný, tak nebude tlačiť pandemickú zmluvu a naopak skôr by si želalo pozrieť sa na zákon 355, ktorý v podstate umožňoval aj neumožňoval jednotlivé opatrenia vo forme vyhlášok a šialeným spôsobom sa počas pandemickej situácie legislatívne páni poslanci vyšantili s jeho rýchlymi zmenami. Čiže asi tam by sa skôr ministerstvo zdravotníctva malo uberať nie nejakou pandemickou zmluvou a riešiť, či Slovenská republika bude viazaná
nejakou globálnou pandemickou situáciou a nariadeniami zvonku, ale mali by si v podstate ponechať kompetenciu na našej úrovni, na slovenskej úrovni, pokiaľ možno čo najviac. Nespadnúť do tohto nedobrého narratívu riešenia zvonku a zmeniť skôr legislatívu tak, aby všetky opatrenia, ktoré by sa na Slovensku mohli niekedy v budúcnosti vydávať, tak by boli v prvom rade, aby bol garantovaný súdny prieskum a rýchly prieskum. Čiže v podstate by sme neboli ponechaní tak ako teraz, že však si to podajte na súd, však, alebo ako povedal pán doktor Mazák, alebo profesor Mazák, však ešte nemáte rozhodnuté, a odtedy úplne rok, dva, všetci odsúdení, a však stále to nemáte ešte rozhodnuté. Však, čo, keď neprídete s nejakým pravoplatným rozhodnutím, tak dovtedy platí. Hej, to je tá šialená prezumpcia správnosti, ktorá nemá žiadne limity. Niektorí kritici by mohli povedať, že ale čo keď to Európska únia príjme? Ako v Bruseli sa to príjme a my sa potom budeme musieť tým riadiť. Ale viete, to je presne to, že samotné WEF, teda to ekonomické fórum Švábové, už na svojej stránke, ja to otvorím, počkajte, na svojej stránke píše, že Európska únia, ktorá je iniciátorom pandemickej zmluvy, tak je jej kritikom. Takže, viete, už je to také spätkovanie. Lebo u nás sa ten istanbulský dohovor neprijal za veľké nevôle mainstreamových, takzvaných mainstreamových médií, ale únia si to prijala ako únia. Vyplýva z toho niečo pre nás? Tak únia, pozrite sa, únia legislatíva, takzvaná sekundárna legislatíva je záväzná aj na území Slovenskej republiky. S tým vlastne nič neurobíme. My môžeme jediné pri prijímaní napríklad nariadení, my môžeme, jediné čo môžeme je posielať takých ľudí a také pripomienky, aby sme mali potom výnimky aplikačné. Čiže to je jediná možnosť, ktorú máme. A to sme v podstate nemohli, ale to neznamená, že to nemôžeme nejakým spôsobom stále zvrátiť. Čiže rozumiem tomu dobre tak, že teraz veľmi záleží na tom, akí ľudia budú na ministerstvách, nie že príde niečo na pripomienkovanie a oni to odošlú bez pripomienok, lebo však sa im nechce, lebo tomu nerozumejú, ale že skutočne budú makať a tie pripomienky k tomu budú naspäť posielať do Bruselu. Doteraz bola taká vec, teda robili to takto na ministerstvách, že prišlo niečo a oni to nepripomienkovali a v Únii si vlastne však vy s tým súhlasíte, že to je v poriadku. Takže je dôležité, aby ľudia, ktorí budú sedieť na ministerstvách, tomu rozumeli a naozaj tie pripomienky adekvátne poslali späť. Ono pravdepodobne, tí ľudia tam aj sedia, ktorí sú odborníci, ale v zásade oni sú jednoducho pod vplyvom politických tlakov. Tak fungujú ministerstva na najnižšej úrovni. To znamená, že naozaj, keď príde iný politický smer alebo zameranie, tak oni pôjdu presne v tomto narratíve. Čo sa politicky dohodne, tak týmto smerom jednoducho pôjdu. Tie pripomienky tam dajú a oni vedia fungovať takým štýlom, aby sme si za Slovenskú republiku vedeli vybiť akékoľvek výnimky. Toto nie je vôbec žiaden problém. Mm-hmm. Je to o politickom vedení, nič viac. Vrátim sa k pandémii, lebo ja viem, že zastupujete. Ja nechcem od vás zoživiť, že čo konkrétne sa udialo, alebo kde sú aké podania, to od vás nechcem. Mm-hmm. To ma nezaujíma. Ani veľmi nemôžeme. No. Ani veľmi nemôžeme, ale mnohých týchto ľudí zastupujete. A už nejaké výsledky sú. Ano. Vidíte to pozitívne, že tie súdy predsa len začali počúvať a začali rozmýšľať nad tým, že nie, že unblock a dovidenia? No, na jednej ruke by som vedel spočítať prípady, kde sudcovia si trúfli vydať rozhodnutie v prospech strán, ktoré sa... Ale samozrejme, vždy bez toho, teda našich klientov, ale vždy bez toho, aby si niekto trúfol podanie na ústavný súd. Aby to podrobil prieskumu. To už si netrúfol v zásade nikto. Aby sa to snažil skôr urobiť takým spôsobom, aby sa vyhol posúdeniu pandemických vecí, napríklad v zamestnanecko-právnych vzťahoch,
a skôr to dostal do iných rámcov, kde by v podstate aj vyhovel, ale zároveň sa veľmi nemusel šťúrať a počkal teda, ako tie voľby dopadnú. Bohužiaľ aj u sudcov sa asi stretávame, to hovorím z vlastnej skúsenosti, s tým, že čakali viacerí, ako tie voľby dopadnú. Čiže aj pre nich je to právna skutočnosť. Keď... Počkajte, takže... Takže sudcovia fungujú tak, ako politici povedia. Takže my nepotrebujeme ani sudcov, nepotrebujeme ani vedcov, nám stačia politici teda. Taký pročko to všetko odšefuje. A tu sa dostávame k tomu, že prečo tie súdy u nás sa nejavia byť nezávislé a chcelo by to nejaké legislatívne zmeny, tak sa toho môžu hneď politici chytiť. Ja mám plný vak zmien, ktoré keď vysypem, tak majú na pol roka čo robiť. Ako prvé by som zrušil najvyšší správny súd okamžite. To je totálne nepodstatná vsúka do slovenského právneho poriadku, ktorý v podstate úplne zrejme rozhoduje veci pod politickým tlakom. Je to súdna rada, je kreácia, fungovanie. To sa môže bez problémov zmeniť a nejakým spôsobom znezávisliť a jej obsadzovanie. Čiže toto sú tie prvé veci, ktoré ma napadnú. Treba kvalitne obsadiť flek zástupcu na ministerstve spravodlivosti pred SLP. To je takisto veľmi dôležité. Určite neposlať za odmenu niekoho na stáž na Európsky súd pre ľudské práva alebo nominovať niekoho, kto nie je znalý alebo nemá dostatok skúseností na súdny dvor EÚ a podobne. Čiže toto všetko túto vládu ešte len čaká a v podstate myslím si, že práve Smer je dostatočne poučený z minulosti, keď jeho vlastní nominanti sa mu poutrhávali a v podstate vidia, čo sa deje napríklad na ústavnom súde z pozície rozhodovania vo veciach, ktoré oni iniciovali, aj v pandemických. Takže je čo meniť k lepšiemu, ale nie zase meniť k lepšiemu takým štýlom, že to bude pod nejakou politickou kuratelou, ale čo najviac... A s krvavými očami? Tak, ale čo najviac dostať do roviny profesionality kandidátov a čo najviac znezávisliť. A znezávisliť to aj nielen vo vzťahu k vládnej moci, čiže tam musia byť nejaké páky, protiváhy, brzdy, to poznáte, ale aj na médiách. Čiže to je takisto dôležité, aby médiá neboli tie, ktoré vynášajú zo spisov, sudcovia s nimi, povedzme, alebo kto vie, kto, hej, spolupracujú. Čiže toto musí skončiť. A možno, že sa dostaneme aj k tomu, že niektoré médiá bývalého mainstreamu by asi bolo treba postaviť aj pred spravodlivosť. A nie, že asi, dôvod? Ale určite. No dôvody to sú viaceré, už aj pri pandemických veciach. Viete to, koľkokrát sa upozorňovali jednotliví redaktori, ako fungujú napríklad PCR testy. A stále sa tam objavovali kolónky nakazený. Nakazený. A nikto neriešil až do momentu podávania vakcín. Čiže bežalo to strašenie ľudí naďalej. Nikto si to neuvedomoval a tí redaktori boli na to upozorňovaní. Napriek tomu ten narratív bežal. Takže áno, médiá vo veľkom štýle spôsobili veľa škodlivých následkov, ktoré by neboli nastali, pokiaľ by počúvali rôzne hlasy, napríklad aj naše. Čiže to všetko máme archivované a pokiaľ tá výzva zo súčasnej vlády príde, že teda treba z archívu poiberať tie veci, začať to prešetrovať, to všetko máme zdokladované. Ja si myslím, že aj existuje množstvo ľudí, aj vašich poslucháčov, ktorí v podstate takisto majú duplicitne aj 3-krát, 4-krát všetko archivované, sledujú, ako bežia covidové výbory, treba v Spojených štátoch amerických a tak ďalej. Čiže postaviť ľudí pred spravodlivosť, ale bez akékoľvek emócie. Dôležité, aby to nebolo z pomsty. Naozaj prísť, povedať, toto sa udialo. Viete, ani prokurátor nepríde a povie, že ja stíham z pomsty, alebo nebudem stíhať, lebo uplynulo 10 rokov a ten človek už je v pohode. To takto to nefunguje. Tu sa niečo udialo, boli to zločiny proti ľudskosti, boli to zločiny, povedzme, bol to nátlak podľa paragrafu 192,
pri modrých papierikoch a tak ďalej, to všetko treba vrátiť, odstíhať. Niektorým poslancom zrejme bude treba, a vlastne ani nie, lebo tie vykonania už nepokračujú, takže nebude treba toto z parlamentu riešiť. A že v podstate len doručovať asi potom procesné úkony. Ako sa pozeráte na špeciálnu prokuratúru a vôbec špeciálneho prokurátora Daniela Lipšica? Lebo on súhlasí, že to treba zrušiť alebo vymeniť Lipšica, čo už samozrejme médiá sú v úplnom šoku, že pre Boha tu končí demokracia, nevíde slnko po 1. januári. Je to dôležitá inštitúcia v našom systéme? Veľmi si rozmyslíte, pán doktor, čo odpoviete. Lebo ja tu mám šablón na vás a ja som veľký fanúšik Dana. Dano je môj vzor. Dano je bojovník. Neviem si to za čo, ale vraj, že je bojovník, som počul. Viete, ja z vlastných skúseností, zase rozmýšľam, ako to povedať, ale z vlastných skúseností, ktoré mám zo zastupovaní, viem, že niektorí ľudia, čiže vyšetrovateľi a prokurátori, niektoré veci robia ako keby vidia v tom správnu vec, to, čo robia, ale bohužiaľ často tam chýba či už skúsenosť, alebo viete, znalosť zákonov? Aj znalosť, bohužiaľ. Aj znalosti chýbajú. To je ale smutné, nie? Je to smutné. Ja to pri niektorých veciach jednoducho vidím. Viete, to je aj ktoré zastupujem, aj ktoré nezastupujem, to tam z toho ide. Viete, a nemôže niekto pôsobiť na najvyšších postoch. To je presne ako, prirovnám k Európskej únii. Veľa ľudí by chcelo teraz vystúpiť z Európskej únie práve kvôli tomu, že nie kvôli Európskej únii ako také, ale kvôli ľuďom, ktorí tam sú obsadení a spôsobom, akými sa obsadzujú tie fleky. Toto je tak. Vystúpiť z Európskej únie alebo nevystúpiť, keď v podstate by sme dostali napríklad príležitosť zachovať si šengenský priestor a zároveň mať možnosť osadiť tam ľudí, ktorí by neviedli vojnu s obyvateľmi. Lebo ináč to nemôžem nazvať, že vedú vojnu, otvorenú vojnu s obyvateľmi, svojimi agendami. Tak keby sme tú možnosť mali, tak v podstate čo, rušili by sme Európsku úniu? Asi nie. Hej. To je presne ako so špeciálnou prokuratúrou. Možno nejaký úmysel na začiatku bol, aby fungovala nejakým špecifickým režimom, ale ako náhle ju obsadia ľudia, ktorí si plnia nejaké svoje vízie a povedzme v voľnom čase asi neštudujú, to si myslím. Stále treba študovať, my sme ako lekári, doktor ako doktor, aj v podstate v voľnom čase musíme dobiehať veci a študovať, stále sa to vyvíja. No jednoducho potom sa to aj pretavuje do rôznych uznesení, ktoré unikajú potom po internete. Človek si to číta a v našom prostredí za právnikov veľa ľudí sa chýta za hlavu a pozerať, čo to dokázali niektorí ľudia vyprodukovať. Často je to práve o forme, alebo respektíve o množstve obsahu nad kvalitu obsahu. Čiže len produkujme, len nech toho je veľa, nech to radšej nikto nečíta, skúsme tam ešte čosi dať. Mne to takto pripadá aj často. Dobre, teraz zatnem do vašich radov. Hej, ale nechutný, do živého. Nechutným spôsobom. Čo tá advokátska komora? Povedzte mi, toto je čo? Čo tí tam vyvádzali počas toho, tej pandémie? To sú, rozumiete? To majú byť ľudia, ktorí majú brániť ostatných pred zneužívaním, ja neviem, právomoci, pred porušovaním ľudských práv a toto. A oni ešte naháňajú takých, ktorí sa snažia nejakým spôsobom ľudí ochrániť pred tou tyraniou. To je čo za orgán tá advokátska komora? Toto mi vysvetlite. Viete, advokátska komora je v prvom rade, teda mala by plniť úlohu takého jedno z pilierov ochrany demokratického systému, alebo teda... To nemyslíte vážne? Vy neviete, čo robili za tie 3,5 roky? Malo by to tak byť. Ja. Lenže my sme v podstate dospeli pri tej advokátskej komore dokonca až do toho štádia, že advokátska komora vytvorila
v čase pandémie dokonca osobitnú kategóriu pomoci regionálnym úradom verejného zdravotníctva. Čiže advokáti by mohli nejakým spôsobom pomáhať pri tej agende nahromadených priestupkov, či už to bolo za rúška, alebo za vychádzky nepovolené ako v base. Čiže áno, namiesto toho, aby advokátska komora sa dištancovala verejným spôsobom, prípadne niečo na tej úrovni urobila, mohla aspoň ostať neutrálna, ale v podstate niektorými krokmi sa dostala úplne zbytočne na tú opačnú stranu. To sú, podstate, no, ja to vysvetlím ľuďom, to je to isté, ako keby som ja mal advokátka, povedala mi, Norbert, nebojte sa, ja spím s prokurátorom, ktorý vás naháňa, hej, ktorý vás chce dostať do basy. Nebojte sa, ja sa o všetko postaram, ja s ním chrápem. Hej. Toto je presne ono, rozumiete? A ja samozrejme, že mu vystrpičí všetko proti mne. Hej. Zase sme len pri tom, kto je v advokátskej komore v orgánoch. Kto do tých orgánov volí, mi povedzte. Kto tam volí tých ľudí? Advokáti. Všetci, lenže, ako všetci? Zoberte si, že posledné voľby boli dvojstupňové a nikto nevie, prečo boli dvojstupňové. A na to, aby ste sa dostali, povedzme, na fyzickú časť, tak ste potrebovali počas pandémie tam prísť v rúšku. Čiže dostali sa, hej? Čiže v podstate potom sa nedivujte, že sa dostali do orgánov fanúšikovia opatrení. Dobre, ja musím poopraviť svoj výrok. Nemusíte, dobre, ja len poopravím svoj výrok. No. Nepotrebujeme vedcov, nepotrebujeme sudcov a nepotrebujeme ani advokátov. Hej. A poviem vám, že ani policajtov nie, lebo aj tí po mne zjapali, aby som si dal rúško. Hej. Nám stačí politik. To je jedno, že má IQ 85, to je jedno, že je psychopat, to je jedno, že je to blázon, on niečo povie a všetci, čo celý život niečo verili, niečo robili, hej, sa poserú, ako povedzme vo zvolenie na súde, hej, a všetko, čo dovtedy poznali a vedeli a robili, sa zmenilo, lebo nejaký debilko im to povedal. No tak mi ako povedzte, všetci títo ľudia, vrátane tej vašej advokátskej komory, pán doktor, nech sa pracujú do Severnej Koreji. Tam sa môžu takýmto spôsobom správať. Tak kto má sústružník, má braniť tých ľudí. Nie advokáti. Nie je to ich práca? Stolár to má robiť? Kto to má robiť toto? Ba až svetá povinnosť. Hej, tak nech mi potom nejaký šéf tej advokátskej komory, neviem, jaký Kristus tam je, tak nech mi urobí stôl. Rozumiete? Kto to má robiť? Kto má brániť tých ľudí? Kto má brániť právo? Kto má brániť zákony? A hlavne ľudské práva. Keď nie advokáti. Kto to má robiť, mi povedzte. No neviem, ešte keď mám byť tipný, tak máme aj Centrum právnej pomoci. Ktoré je zdarma. A neviem, či sa tam dostanete bez rúška. Teda boli by sa dostali bez rúška. To neviem. Ale viem, kam by ste sa dostali bez rúška. Ja som tiež písal na komoru, úrad toho písal, tam. K Mikasovi ste mohli ísť bez rúška. Tiež som písal na komoru v jednom svojom prípade, že jednoducho tam neprídem, lebo nehodlám si prekryť horné dýchacie cesty a že to budú musieť teda nejakým spôsobom vydržať, keď tam prídem. No a tak nakoniec mi rozhodli bez problémov v neprítomnosti. To boli veci, čo sa diali. Viete, to je, vždy je to o tom, že ja to chápem inak, jednak sú inštitúcie a jednak je personálne obsadenie. A vždy je to o tom, či sa ľudia alebo advokáti pri komore dostatočne zaujímajú o chod tých inštitúcií. V podstate tým, že sa nezaujímali až tak, lebo ten záujem nebol taký veľký obsadenie orgánov, tak dostali to, čo si v podstate zaslúžili. To znamená, že dostali tam ľudí, ktorí by tam povedzme neboli, pokiaľ by bola, alebo asi neboli, pokiaľ by nebola vyššia volebná účasť. Čiže zase dostávame k tomu, že pasivita a nezáujem o akékoľvek voľby sa môže prejaviť negatívnym spôsobom, a to v akomkoľvek aspekte. Čiže je to v takom inom zmysle povedané, že
ľudia pýkajú za zanedbanie. Hm? A my nesmieme zanedbať, Norbert, ani kultúrnu časť našeho vysielania, preto zaradíme kyticu piesni. A bože, ja som myslel, že mám spievať takto, hej. Ja aj domohol si. Neblázni. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobrý deň prajem všetkých zúčastneným. 11. Dobrý deň prajem, ja mám čerstvú správu. Pán doktor, ja, pán sadite si. Ja, tak nech si sadne zatiaľ. Ja mám zatiaľ čerstvú správu, že a vieš, ak majú podpísať tú koaličnú zmluvu a majú tam všetci byť a toto, tak a pán Huliak nejdu, lebo sa na NAKA vypovedajú za nejaký video, kde kritizoval LGBT agendu. Aby ste len vedeli, že jak kopú ešte do poslednej chvíle. Ja si nedokážem predstaviť, že tomu policajtovi nedochádza, že možno v novembri už bude bez dôchodku. Bude alebo strážiť, na opačnej strane stola. Bude strážiť, alebo bude strážiť v Lidli nejakých zlodejíčkov. Ja neviem, či vám to nedochádza, vy kreteni sprostí. Ste tak hlúpi, že to je proste spadla klec, chlapci a dievčatá. Ešte si kopte hlbšiu jamu. Nič inšie vám na to nemôžem povedať. Tak oni si ho predvolali na NAKA práve teraz. Vieš. To nie, vôbec nie je náhoda, že nie. Ale zase je pravda, že na rozdiel od prezidentky, oni aj keď majú sopliček, tak pracujú. Však. No. To je pravda. To je pravda. My sme sa tuto bavili s pánom doktorom v prestávke, že ako na to, aby aj tí ľudia, ktorí doteraz ešte im chodia z úradu verejného zdravotníctva pokuty a podobné nezmysly, že ako to riešiť? Že čo napríklad spraviť taký fond? Však pán doktor. Áno. V prvom rade treba vyliečiť duše tých, ktorí doteraz berú veľmi, veľmi zlé to, že dostávali pokuty a naozaj dostávali ich nespravodlivo. A to vyrieši jednoducho vládna amnestia. Tam fakt nie je s tým problém. My tak, ako sme to posielali ministrovi školstva, pánovi Horeckému, a nereagoval, tak sme to posielali aj aktuálnemu kabinetu, nereagovali. A takisto to pošleme aj po vymenovaní týmto novým, takže uvidíme, aká bude reakcia. Prvá vec je v podstate amnestovať. Viete, to už je jedno teraz, či sa urobí hlboký úklon okolo toho, to nie sú tí praví, ktorí by sa mali v podstate nejako ospravedlniť. Ale minimum, čo môže momentálne urobiť, je to, čo sa napríklad udialo v Slovinsku alebo v Španielsku, a povedať, že za tieto priestupky sa dáva alebo sa amnestujú v celosti za porušenie tzv. Pandemických opatrení. Aspoň trošku prispieť k tomu, aby ľudia nemali zášť, predsa len zle sa žije, keď človek je v kúse naštvaný a nesie nejaké veci z minulosti s tým, že mu bolo ukrivdené, a naozaj veľa ľuďom bolo ukrivdené. Takže toto je prvý krok, ktorý musí vláda, ktorá chce túto agendu riešiť, musí urobiť. Čiže amnestovať ľudí, vrátiť im pokuty, vrátiť im trovy za prípadné právne zastúpenie. Toto všetko treba urobiť. No a druhá vec v podstate, ktorá je ešte možno zaujímavejšia, je, viete, spoločnosť sa polarizovala, úmyselne sa polarizovala na očkovaných, neočkovaných, tak ako predtým na testovaných, netestovaných. Toto je ešte starorímska zásada, rozdeľuje panuj, toto tu bežalo vo veľkom štýle aj so salámovou technikou. Čiže toto všetko my vieme. Čo by bol gól? V podstate by bolo vytvorenie fondu na odškodnenie ľudí, ktorí majú vedľajšie, alebo teda vážne vedľajšie účinky, nežiaduce účinky, pardon, z vakcín. Toto by bola vážna vec, pretože zatiaľ, až teda sa nemýlim, tak stále máme nejakých 7 prípadov na štátnom ústave pre kontrolu liečiv a odrazu by sa nám tu možno objavili stovky. A stovky ľudí, ktorí doteraz nemali na právne zastúpenie, nemali chuť, nemali vôľu, nemali peniaze. Odrazu by sa objavili a možno by ich boli stovky, možno by ich boli tisíce, začali by rozprávať o tom,
aké tie nežiaduce účinky naozaj sú a že či sú alebo nie sú spôsobené vakcínami. Odrazu by sme tu videli znalecké posudky, rozbehli by sa trestné konania. Takže toto je podľa mňa dobrý začiatok osloviť poškodených, očkovaných. Nech si ľudia myslia čokoľvek, že sa rozhodli sami a tak ďalej, že si vybrali ľahšiu cestu. To je A. Ale to B je, že by títo ľudia, pokiaľ by sa do toho fondu nahlásili a prešli by nejakým procesom, tak v podstate by poukázali, aké tie vakcíny, takzvané v úvodzovkách vakcíny, naozaj boli. A bolo by možné ich prešetriť. No, nemôžeme hovoriť, že si vybrali ľahšiu cestu. To len v tej chvíli sa im mohlo zdať, lebo sú padnuté na hlavu. Mysleli si, že si vybrali ľahšiu cestu. Lebo tie následky, ktoré majú, sú oveľa horšie, než to, že mňa nepustili do nejakej reštaurácie smradlavej, rozumiete? Len by sa to rozbehlo. Čiže v podstate dneska čo, z tých 7 ľudí už asi nikto neprehovorí poriadne. A z tých, a len my poznáme kopec prípadov, ktoré napríklad nemajú na zastupovanie, alebo len kývnu rukou a povedia, tak budem chodiť teraz doživotne k lekárovi a asi, alebo povie, no tak mi vravela obvodná, že asi to mám z toho, no tak čo, tak ako, no, tak na ďalšiu nepôjdem. Viete, takto to nejako beží, ale pokiaľ by na konci pre nich bolo svetlo, ktoré, viete, musíte správne motivovať. To svetlo by znamenalo, že dostanú nejaké odškodnenie, nemuselo byť veľké, no tak samozrejme sa všetci postavia do radu, sa pretriedi, kto má, kto nemá na toto nárok, ale hlavne by sme videli, koľko tých poškodených tu reálne je, lebo by to bola v podstate vec. Áno, lebo si pamätáme, že lekári odmietali. By odrazu hej, bolo. Ale sme lekári odmietali posielať hlásenie o nežiaducích účinkoch. A to určite máte. Lebo je to administratívna záťaž. No, počkajte. Nezaplatí za to, že 30 minút musí vypísať papier. Pán doktor, vám vidím, že máte celé skoro 4 roky máte takéto divné názory. Vám nezmenil názor ani fakt s tou Nobelovou cenou za mRNA vakcíny. Veď to musí byť niečo špičkové, perfektné, najlepšie. Ale viete, ešte aj to je v mainstreame obyčajný hoax, ako to odprezentovali. Viete, oni hoaxoch kážu a hoaxy prezentujú. Veď to je celé hoax. Oni nedostali Nobelovú cenu za vynajdenie mRNA vakcíny. Oni za čo dostali Nobelovú cenu? Že zmenili jedno písmenko v tej sekvencii mRNA z uracilu na pseudouridín a za to dostali Nobelovú cenu, aby sa to vôbec dalo použiť. A to je celé. Nič iné nevymysleli. To nemalo z mRNA vakcínou ako takou nič. Toto je zase len propaganda. A vy sa venujete vo svojom blogu tým mainstreamovým médiám, ktoré hovoríte, že to už nie sú mainstreamové médiá. Ste sa viackrát tuto pousmiali. To mi chcete povedať, že médiá ako Denník, Aktuality či SME šíria hoaxy? Tak v tom ponímaní ich definícií, ja už aj neviem, oni sa možno sami strácajú, či to je hoax, či to je dezinformácia, či to je misinformácia, ale môžeme to ustabilizovať tak, že neoverujú si fakty. Hej. Čo iným vyčítajú, to sa im teraz zrkadlí. Že napríklad tých 40, Biden zase mal vidiny a videl 40 odťatých hlav, potom vlastne Bielý dom povedal, že vlastne nevidel nič. Hej, ale všetci to stihli prebrať, lebo to povedal Biden, respektíve povedal, mal to desi asi napísané na čítačke. Ja hovorím, že Biden ovláda ten, kto ovláda jeho čítačku. A toto všetko bez nejakého fact-checku, hej, ktorý je pre nich taký úžasný. Všade treba aspoň 2 zdroje, 3 zdroje, treba to poriadne pozrieť. Ani zdroj nemusí byť ešte dobrý. No, kde sa toto podielo? Hej? Bielý dom povedal, Bielý dom dementoval, prebral a odrazu bol hoax. Hej, to isté sa udialo teraz pri pani židovského pôvodu, ktorá teda odrazu bola už pani, ktorá tu bola v Seredi a neskôr bola deportovaná, bola to Slovenka. Za niekoľko hodín... A zahynula v Gaze. Áno, za niekoľko hodín to už nebola Slovenka a už sa nás to netýkalo. Ale všetci to prevzali a potom Sita tak v tichosti, že nebolo to v tichosti. Sita povedala, že dobre, tento zdroj sa mýlil a ešte dala aj odkaz na to, že vlastne samotný zdroj povedal, že sa mýlil. No, čiže viete, zase sme o jednozdrojových článkoch, ktoré sa preberajú. To je obyčajné zrkadlenie. Toto je pre nich zdvihnutý prst, že to, čo robia druhým, toto presne si teraz zažívajú v nejakej zrýchlenej forme. A mali by sa nad tým zamyslieť. Toto by mala byť pre nich trošku taká stopka, ohliadnúť sa
za seba a povedať, aha, tak asi fakt sme sa chceli sme byť odborníci na nejaké dezinformácie, mizinformácie, na koje sami zistujeme, že vlastne ešte aj tie naše zdroje sú červivé. Asi to nie je také jednoduché. Predpokladáte, že sú to nejaké samostatné jednotky. Rozumiete, ak máte dobre vycvičeného psa, čím oni sú, poviete, lahne. Sadni. Hej. Podaj lapku. Oni nemajú, ako čo, môže mať sebereflexie, koľko chce, a ono to zverejnené nebude. Proste, koniec, bodka. Nie on rozhoduje o tom. Však. Hej, a keď tak po 20 rokoch sa ospravedlní pán Šimečka, že my sme klamali pri tej vojne v Iraku, prepáčte nám, my sme sa mýlili. Po 20 rokoch, ale... No veď to aj dneska zrejme, hej. V podstate máme tu v Palestíne prebiehajúcu genocídu doslova. Máme milión presídlených ľudí za pár dní, bombardovanie takého rozsahu, že sa rozum zastavuje a je to v podstate zase len umelo vytvorený konflikt, všetko tomu nasvedčuje. Nejakí paraglidisti sa dostali za plot a nikto na nich nevystrelil a húfne tam šli. Viete, to je smiešné. Všetci odrazu boli na nejakom sviatku, ešte satelity vypli, len aby nevideli, že paraglidisti... A to nie je novinka, hej, tí paraglidisti. Tí z Libanonu dokonca tam prebiehavali, čiže oni dobre vedia, že tam tí ľudia dokážu cez ten plot sa takýmto spôsobom dostať. Čiže oni ich nechali, doslova ich nechali, všetko povypínané, oni sa tam dostali. Rozputal sa konflikt, konflikt má úplne širší význam a ten význam je čisto ekonomický. Ten preniesť pohľad niekde úplne inde, momentálne má Amerika také problémy, že to, čo všetko, a také problémy rekurzívne, že v podstate už svoju ekonomiku nedokážu dostať spätne na nohy a rozmýšľajú nad tým, ako ju zresetovať, pretože tam už ten reset je nutný. Ja neviem, či ísť do hĺbky toho problému, ale keď si len zoberiete, že v podstate dneska Čína, u ktorej sa Amerika správa nepriateľsky, je vyzývaná, aby kupovala ďalej americký dlh, čiže niekto požiada svojho nepriateľa a povie, vieš čo, zvalil si mi plot, sused, ale a nekúpiš odo mňa tie jablka, ktoré k tebe prevísajú. Veď toto je takto, to asi nejako vyzerá z pohľadu Ameriky. A keď už to nemá kto kúpiť, tak si zavedú systém, že ich banky najväčšie sú povinné kupovať ich dlhopisy. A teraz si zoberte, oni to kúpia, ten dlhopis, a na to im Fed zvýši základnú úrokovú sadzbu. Čiže vlastne banky, ktoré zachránili Ameriku, ošklbú okamžite ďalším krokom. Dokedy to bude podľa vás fungovať? Chvíľu. Viete čo, pán doktor, mne to z môjho laického pohľadu mne to príde tak, ako že Američania, keďže majú veľmi vysoký dlh, oni potrebujú konflikt. Jednoducho potrebujú nejaký konflikt, aby tú ekonomiku cez zbrojársku lobby naštartovali, aby sa potom zase obnovovalo, však si to pamätáme, Marshallov plán. A na tej Ukrajine sa čakalo, že kedy sa prekročia červené čiary. Najprv to boli dodávky, čo ja viem, rakiet, potom to boli dodávky tankov. Vždy to boli červené čiary, o ktorých hovoril Putin. Ale Putin tie červené čiary ako si nereflektoval a nezaútočil v plnej sile, po prípade jadrovými zbraniami, taktickými jadrovými zbraniami, tak ako sa očakávalo v Európe. A stále ako viac a viac rakiet a s dlhším doletom a stále nič. A oni ako keby čakali, že a teraz a ten Rus už nevydrží a prdne to tam a môžeme začať tretiu svetovú vojnu. Lenže sa nestalo. Tak sa hľadal iný výbušný región, kde by sa tie červené čiary prekročili oveľa rýchlejšie. Mne to tak príde, ja neviem. Áno, nejako takto to vidím. Čiže v podstate, áno, však aj náhodný Karabach nie je úplná náhoda a ten konflikt má tendenciu ďalej pokračovať na úkor Arméncov, ale svojím spôsobom si Arménci svojou politikou a odklonom môžu sami za to, čo sa deje a o mierové riešenie až tak možno nejavia záujem. Ale to je úplne iná téma. Ale tento región sám o sebe je veľmi výbušný, pokiaľ ide o Izrael. A historicky veľmi polarizovaný. A vy na to, aby ste vôbec niekde mohli nejaký konflikt vyvolať, potrebujete polarizovanú spoločnosť. To sa tam darí prevádzkovať dlhodobo. Čiže v podstate teraz už to nie je o tom, že či Hamas, alebo či Izrael, alebo ktokoľvek, to je totálne nepodstatné. Ja viem dohľadať, alebo bez problémov, pokiaľ by sa ma niekto spýtal, že odkiaľ je financovaný Hamas, tak vám poviem, že Soros poslal
v roku 2021 je to dohľadateľné združeniu, ktoré podporuje Hamas, 550 000 dolárov. Ale ten Soros, ale to je filantrop. Tuto na Slovensku majú za filantropa. A to je filantrop, ktorý ani nevie, kde je Palestína pred Boha. A teraz je otázka, či slovenský bývalý mainstream si prizná, že človek, hej, ktorý už v mladosti nelúbkal Židov, hej, zase prispel k zavraždeniu mnohých Židov, že či je to naozaj to orechové, čo my tu potrebujeme, aby vlastnil nejaké médium a ovplyvňoval tu chod slovenskej spoločnosti. Tak buď budeme každú minútu vykrikovať holokauza, alebo tohto človeka teda treba odsúdiť jeho kroky. Lebo reálne jeho kroky, reálne to, čo robí, stojí nie len židovskú komunitu, aj ostatných, proste životy. A oni ako keby, on je fasa chalan. Aj, no teraz to už robí Alex, ten jeho teplý syn, ale aj ako proste takto to je. Títo ľudia to sú deštrukcia, nič viac a nič menej, deštrukcia všetkého. Určite si treba pozrieť video 60 minút, kde bol účastníkom práve tento Gyurgy Schwarz. A tam neviem, či ho už nestiahli z YouTube, ale určite nejaké verzionovanie bude, pretože... No, poriadne to poblokovali všade. No, čiže treba si to pozrieť. Tam v podstate hovoril o svojej úlohe ešte ako 14-ročný pri konfiškácii majetku iných Židov, či mu to robilo nejaké emocionálne problémy, či vôbec on je nejaký emočný človek. Sám povedal, že je človek, ktorý je neveriaci, neverí v Boha. Takže, viete, to sú veci, ktoré aj jeho vlastných zamestnancov podľa mňa by pobúrili, pokiaľ by to všetko vedeli. Mimochodom, teraz beží správa, že po celom svete OSF prepúšťa až do 40% svojich zamestnancov. Tak. Čiže toľko k jeho klesajúcemu plivu. No, počkajte. No ale keď znižujú stavy, tak kam pôjde pán Orlovský? Lebo predpokladám, že skončí do mesiaca to, čo robí. Kde pôjde? Nemáte tam, nemohol by aspoň upratovať u vás kancelár? Niečomu nájdete Orlovskému. By musel platiť za to, že tam môže upratovať. Možno by mu vystali nejaké peniaze z toho, čo podostával. Dokonca, a možno sa budeme tomu zajtra venovať, ale bol čarovný včera Šimečka, lebo sa tam spomínal zákon, ako bič na mimovládky, zákon o agentoch. Tak som sa dozvedel včera, že to z Ruska k nám prišlo. To z Ruska k nám prišlo a takýto zákon absolútne odignoroval to, že... V Amerike majú taký zákon... No nie, v Amerike to je niečo iné. No, ale že odignoroval, že taký istý zákon majú aj v Izraeli, to tomu nevadilo. No ale ja by som kľudne okopíroval americkú legislatívu a išiel by som týmto smerom, to by možno nevadilo. Ale naozaj, zákon o zahraničných agentových pôsobení na území, čo je na tom? Pokiaľ a tu vidíte, pán doktor, a tu vidieť v reálnom čase a v živom vysielaní, že my sme proamerickí, nie títo slnečkári. My sme proamerickí. Áno. A ja som za to, aby zaokopieroval ten zákon. Hej. No ale však to je v podstate to také srandovné zrkadlenie. Viete, ano. Ak niekto vystúpi mimo nejaký štandardný zákonný rámec, tak ono sa mu to skôr či neskôr vráti na situácii, keď vlastne bude trpieť na svoje vlastné excesné rozhodnutia. A to sa presne deje, ale v zrýchlenom režime tie mlyny momentálne nabrali piatu kozmickú. Tak idú rýchlejšie. No, tak si to ešte stále chlapci neuvedomili, že sa dotýka ich. No, Šimečka tvrdil, že oni nejaké peniaze nedostávali a že tu sú mnohé mimovládky, ktoré vlastne ochraňujú psíkov a neviem čo, ale zabudol na tie politické mimovládky. Ja nehovorím o mimovládkach, kde je nejaký spolok, ktorý sa stará, čo ja viem, o miestny park alebo o útulok pre psov a mačky. To sú ľudia, ktorí sa starajú a majú to srdce, že chcú robiť pre to svoje okolie niečo. Tu sa nehovorí o týchto neziskových organizáciách. Tu sa hovorí o neziskových organizáciách a mimovládkach, ktoré sú napojené na peniaze aj z amerického kongresu. Vieš si predstaviť, Noro, že by my sme dostali peniaze priamo z Kremľa, z nejakého fondu kremelského?
Však by nás zožrali. No, však by nás zožrali. Pozri sa, ja si to predstaviť akože viem, hej, ale akože sa to nikdy nestane, to si viem tiež predstaviť, lebo taká je realita. Hej. No hej, ale oni sú s tým v pohode. No, ale to je niečo iné. To ide o jednu vec, že ako náhle ty dostaneš tie peniaze, hej, neviem, z tej Moskvy, a teraz ty nezačneš robiť to, čo oni očakávajú od teba, tak sa ti môže zlé veci prihodiť však. Hej. A odkiaľ ich chcete dostať, keď sú odpojení od svetu? Čo? Čak v kufríku. Príde v kufríku, nie? Veď dovezú tam oni, ten, jak sa volal, ten Kdovinčiak, ten nám dovezie z Košic. Nie, pozrite sa, toto sú také somariny, hej. Ako moja sloboda má vyššiu hodnotu, než majú Rusi peniaze. Hej. A tým to skončilo. Hej. Proste, keby som, ja neviem, hej, ja neviem čo, hej, ja neviem, žral trávu, tak možno by som porozmýšľal a aj tak by som to odmietol. Lebo už bolo, že som žral trávu a trvalo to iba chvíľu. Takže toto sú také somariny, ale veď vidíte, jak nálepku, vidíte, čo urobili tomu Huliakovi, jak postrihali to video. Toto sú už normálne spravodajské hry, čo robia tento bývalý mainstream. Toto sú už trestné činy, čo páchajú. Toto je, už áno, to by spadalo pod trestný čin, pretože on ešte, viete, čím sa budú brániť, že už sa stal politikom? A teraz sa na ňo vzťahuje článok 10 odsek 2 dohovoru, hej, kde je tá miera kritiky politikov trošku širší, alebo je to vo verejnom záujme. Ale čo tam je vo verejnom záujme? Pán doktor, šíriť klamstva. Keď zostrihate nejaké video, rozumiete, a potom to vydávate za realitu, to nie je kritika politika prebáživého. Aj to je trestný čin. Rozumiete? Jedna vec je, že oni to zostrihali, ja by som to teraz hovoril, že opozrite sa Huliak, aký je, a druhá vec je, keď to sami urobíte a sami to šírite. Však to je trestný čin, veď to nemôžete toto robiť, to je jedno, či je to politik, keby to bol neviem kto. Veď to nejde o toho politika, to ide o to, čo oni urobili. A oni to zostrihali. Ale viete, to tú paralelu vidno aj v iných konaniach. Zoberte, pamätáte si, ako sa Facebook bránil, prečo vlastne robí tzv. Fact-check? A na základe čoho to robí. Na súde povedali, že vyslovene je to iba šírenie opačného názoru. Ale že vypínajú druhých ľudí alebo obmedzujú prístup ako dôsledok nesúhlasu s ich názorom. Lebo ako inak nemohli povedať, že oni majú pravdu a oni šíria tú jedinú pravdu. To nepovedali. To len navonok pre svojich čitateľov sa snažia presadzovať, že toto je to, že oni ten právny názor majú jediný správny, ale keď príde na súdne konanie, tak tam povie, to je iba názor, opačný názor, ale áno, tak odpovíme aj za opačný názor, lebo je to náš Facebook. No, a teraz akorát si zoberte, že rovnako sa deje na Slovensku. To isté. A nielen pri Facebooku, si zoberte napríklad stránku Konšpirátory. Však to je to isté, presne. Ak prídete na súd, ak sa niekto s nimi súdi, tak čo povedia, čo sa objaví potom v odôvodnení rozhodnutia? Však oni vlastne len šli názor. Iba svoj názor. To nie je nejaký fakt-check. Majú tam nejakých akože odborníkov, ktorí urobia k tomu nejaký posudok. Ale vlastne keď príde na súdne konanie, tak je to názor. Zase je to iba o protinázore. A vlastne oni nič neriešia. Veď oni len vedie to na tých veľkých firmách, že či dajú zarobiť potom ďalším médiám. Však ale vy dúfam, že vidíte a všetci ostatní, že celé Konšpirátory nie je o tom, aby chudák nejaký Slovák tam niekde v Podbrezovej dostal iba dobré a pravdivé informácie, že ide o tom, že im berieme peniaze, že im chodíme do chladničky, že toto je o prachoch, to celé o peniazoch, o ničom inom, iba o peniazoch toto je, hej, celý ten, jak sa volá ten jaštier. Ale ani to nie, Adrian. Pretože oni zaradili stránky, ktoré vôbec nežijú z reklamy. A tým vlastne, oni majú vo svojom účele toho občianskeho druhia, čiže to oni sú, majú napísané, že v podstate oni sa snažia len obmedziť tok peňazí z reklamy. A to nie je pravda, pretože opak je pravdou. Oni prispievajú priamo k cenzúre, nepovolenej cenzúre, ktorá je ústavou zakázaná. A to tým, že tam dávajú vyslovene aj stránky, o ktorých si myslia, že šíria takzvané mizinformácie alebo dezinformácie. A dobre vedia, že tie stránky nemôžu alebo nežijú z reklam. To dobre vedia. A napriek tomu idú proti svojmu účelu. Čiže tým sa sami usvedčujú. Iba jednu vec chcem povedať. Že tu máme nejakú propagandu. Jednu vec chcem povedať. My to normálne nerobíme, ale teraz cez víkend nám zase Facebook vymazal jeden článok, kde sme citovali Kennedyho. Aj.
No, tak dobre. Tak, ale Kennedy sa v podstate rozbehol systémom, že vystúpi z tzv. Uniparty, čiže nebude ani demokrat, ani republikán, a tým pádom narazil, dostal sa mimo, nazvime to Matrix, čiže dostal sa úplne mimo schém dvoch rúk. Ale ja nie som Kennedy, prečo mi máš už článok? Rozumiete? Veď ja som nič neurobil. To je mimo dosahový. Odrazu je mimo peňazí jedných a druhých. Ako náhle sa vymaníte spod vplyvu peňazí a nemajú na vás nejaký vplyv, tak potom sú znervoznejú a jediné, čo môžu, je vás umlčať. A na umlčanie sú rôzne spôsoby. Hm. Napríklad vypnutie. To je ten lepší spôsob. Áno. Štádiu vypnutia, pamätám si, Markýzu. Ďakujeme vám. My nevieme, aké to je, ale počuli sme, že to nie je príjemné. My teraz vypneme mikrofóny na chvíľku a ja v prestávke zapnem telefón. Počúvate Rádio Infovojna. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Si začal bezo mňa? Normálne tak, jak na svadobnej noci, to je hrozné. To je hrozné. No. Nie, že by som začal bez manželky, ale proste som bol nedočkavý, tak to som tak. Museli sme vyriešiť isté biologické záležitosti, preto sme neboli načas na obraze a za mikrofónom. Ja štartujem už telefón 0950661116, mailová adresa rano@infovojna.bz. No a klásť môžete otázky priamo pánovi doktorovi Vajsovi. Dobrý deň, chcel by som sa opýtať, čo bude s riaditeľmi podnikov, ktorí nutili zamestnancov testovať a bez modrého papierika zakazovali vstup do zamestnania? Miky sa pýta. Dobrá otázka. Tak tí, čo majú naštartované, respektíve stihli naštartovať nejaké procesy, takých aj my nejakých zastupujeme, tak tam cesta je. Hej? Čiže tí, čo nestihli, tak budú musieť počkať na nejaké kroky vlády. Cestou povedzme je aj to, že keď sa bude teraz prehodnocovať nejaká amnestia, čo teda dúfam, že sa bude, tak toto by mohol byť jeden z aspektov. Mm-hmm. Čiže odškodňovanie aj takýchto ľudí, ale neviem si dosť dobre predstaviť, aký to bude mať dopad na štátny rozpočet. Čiže neviem, zatiaľ naozaj neviem. No počkajte. Ak ja som súkromný zamestnávateľ, hej, a takýmto spôsobom som sa zachoval k svojim zamestnancom, čo s tým má čo štátny rozpočet? To by malo zaujímať môj rozpočet, keď som robil protiprávne kroky. Či ako? No najprv by k tomu muselo byť nejaké rozhodnutie o tom, že tie súkromné firmy nech zaplatia, nech sa z toho poserú, mne to je jedno. Hej. To, že niekto niekoho zamestnáva, neznamená, že je jeho vlastníkom, že je jeho pánom, že mu môže robiť čokoľvek. Neexistuje, aby toto mohlo len tak prejsť. Mnoho ľudí to, mnoho zamestnávateľov to neurobilo. A to viete, dúfam. Hej. Neboli takí. No a mnohí to urobili. No tak nech si nesú zodpovednosť za to. Žijeme stále v republike, stále je to demokracia, stále pán zamestnávateľ nie je môj zemepán, nie som ja jeho poddaný. Hej. A keď sa tak začne správať, tak tá republika by sa mala s ním vysporiadať. Lebo potom sme aspoň vo feudalizme, že? Jedného zamestnávateľa už máme na linke. Dobrý deň. Dobrý deň, pozdravujem pani. Som veľmi rád, že pán Vajs dorazil po dlhom čase do štúdia a podal zase množstvo informácií. Pomenovali ste, pán doktor, v podstate množstvo trestných činov, na ktoré ste vy dali teda rôzne konania. Vaše desiatky ich pomenoval a podal pán Harabín. Vaše desiatky pani Krajníková. Je toho proste množstvo. A konkrétnych ľudí a prípady, ktorých mnohé mohli byť vyriešené jednoducho. Ja sa chcem spýtať, či by nebolo pre vyvinúť zo strany tej advokátskej komory
nejakú legislatívnu aktivitu v tom zmysle, že ak sa začne nejaké trestné konanie, aby to malo nejaké termíny, aby to malo nejakých konkrétnych zodpovedných ľudí a aby z toho hlavne vyplývalo to, že keď niekto nekoná, čo má konať, tak dneska mám taký pocit, že sa nič nedieje. Podáte na generálnu prokuratúru, generálny prokurátor, nič. Podáte na zodpovedných ľudí, otázky, dotazy, námety, podnety, nič. Ostane to proste ticho. Keď my nebudeme mať jasné páky, že ak nezareaguješ, tak sa stane to a to, tak dovtedy sa my budeme proste topiť v tom páhne. Takže toto je moja otázka. Ďakujem pekne, máte sa. Dobre, ďakujem. Ja len chcem pripomenúť poslucháčovi, že advokátska komora, ktorá sama porušovala ľudské práva členom svojim, prečo nebude, nebude naháňať takých istých paznechtov, ako sú oni, že? Či si myslíme, že naozaj, že budú, no nebudú. Tú legislatívnu aktivitu v podstate, alebo teda aj tú inú aktivitu na inom poli vidím úplne inde. Naozaj by sa mal založiť výbor nejaký. To už nechám na asi skôr poslancov SNS. Predpokladám, že oni budú v tomto najaktívnejší. A keď uvidíme, aká bude podoba toho výboru, bude asi vyšetrovací výbor a chvíľu bude trvať, kým všetko prešetria. A to by sa malo týkať úplne všetkých opatrení od počiatku, aj príčin, aj vakcíny ako biologické zbrane a tak ďalej. To všetko sa vyšetriť na území Slovenskej republiky dá. A dá sa to aj stíhať. Existujú stíhania s medzinárodným prvkom, čiže tu nie je problém dokonca obviniť ani zahraničné osoby, pokiaľ by tomu nasvedčovali vyšetrené skutočnosti. Takže tú aktivitu by kľudne sme mohli preniesť momentálne na poslancov parlamentu, ktorí by tomu mali dať nejakú podobu. Tú podobu si potom schváliť a začať využiť to, že majú možnosť si predvolávať či už na výbory rôznych ľudí, alebo potom môžu vykonávať poslanecké prieskumy. Čiže toto všetko sa dá využiť, zozbierať údaje, prešetriť, vyšetriť, zapojiť po prípade od začiatku generálnu prokuratúru Slovenskej republiky, ak bude chcieť. Minimálne teda aspoň, aby chodili sa pozerať, čo sa deje a prípadne si to potom oni preklopia alebo nepreklopia do trestných oznámení. Pokiaľ by si to nepreklopili, že tam nevidia, tak by výsledky toho vyšetrovania mohli byť spísané a následne potom postúpené OČTK na ďalšie riešenie. Takže toto asi najskôr. Čo sa týka bežných ľudí, ktorí dávali trestné oznámenia, tak ako hovorili aj iní kolegovia, tie trestné oznámenia po zmene vlády v podstate treba podať opätovne, pokiaľ nie sú už neuplynuli lehoty premlčacie pri tých menších, možno nejakých zneužitiach právomoci, ktoré povedzme nesúviseli priamo s mimoriadnou situáciou, ale väčšina si bude súvisieť, čiže tie premlčacie doby tam budú väčšie, dlhšie. Takže treba to popodávať ešte raz. Najlepšie je skontaktovať sa s nejakým právnikom alebo advokátom. Myslím, že teraz už ich bude hodne k dispozícii, ktorí by sa takéhoto prípadu po zmene vlády ujali, takže tam núdza nebude o právnikov. Takže prediskutovať, aby sa našla povedzme aj nejaká novota. Tá novota neboli len voľby do Národnej rady. Máme opakovať. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň, Bojen, to je Ivan Trenčíra. Všetko, čo a pozdravujem vás aj pána doktora. Sledujem pána doktora, nemôžem iné súhlasiť s to všetkými tými krokmi, čo robí aj s tým, čo hovorí. Ale ja mám takú otázku, skôr možnosti ľudskú, lebo hej, treba ich zavrieť až černé, hej, keď vám učiteľka, ktorá bola, keď učila vaše dieťa, vás vítať na tom prvom testovaní, kde som bola viac dní, aj keď je celá oblečená jak Juri Gagarin, aby ten úsmev, hej, veľký tie rozsmiaté oči, sa teší z toho, že neviem, že teraz, či to bolo, že chce pomáhať tá žena, a to je len ako príklad, hej, alebo či to je ten nacizmus. Podarí sa, otázka, podarí sa niekedy tento nacizmus tých ľuďov vykoreniť, aj keď ich potrestáme finančne k žalárom, ja neviem ako. To je všetko z mojej strany. Pozdravujem, majte sa pekne. Ja, ak môžem do toho len krátku poznámku, ja som to nieraz povedal. V každom z nás žije taký malý nácek. Otázka je, či mu dáš priestor, alebo nie. Hej. A to isté sa deje aj s tými ľuďmi. Hej. Proste
pokiaľ ten systém im to dovolí, tak v tých, ktorí ten nácek je dosť veľký, tak to začnú zneužívať. Začnú robiť to, čo robili. Hej. Ten systém treba tak postaviť, aby ten nácek v tebe nemohol narásť. To si myslím ja, pán doktor. No, najviac trestných činov asi bude zneužitie právomoci verejného činiteľa, alebo potom tam, kde netreba úmysel, marenie úlohy verejným činiteľom. To budú asi najčastejšie trestné činy momentálne, ktoré by sa asi mali prešetrovať. Ja takto to vidím ja. A viete, zase ľudia majú právo na svoj názor, ak ten názor neprekračuje, alebo teda nespadá už do nejakej trestoprávnej roviny. Toto je nejaký taký základný rámec a majú právo ho aj nejakým spôsobom vyjadrovať, a to, ale tak, aby naozaj to nešlo do takej nenávistnej formy, aby to splňalo znaky skutkovej podstaty niektorých trestných činov. Kedy si Milton Friedman povedal, ja zase len parafrázujem, dúfam, že sa nepomýlim, ale teda naozaj nositeľ Nobelovej ceny za ekonómiu, behaviorálnu ekonómiu, čiže v podstate naozaj skúmal tie sociálne aspekty ekonómiu, a povedal, že ak niekto uprednostní agendu pred alebo teda rovnosť, to je tá ako rovnosť príležitosti a rovnosť nejaká iná. Ak niekto uprednostní rovnosť pred slobodou, nedostane ani jedno, ani druhé. Ak niekto uprednostní slobodu pred rovnosťou, tak dostane aj jedno, aj druhé vo veľkej miere. Ten človek mal pravdu, a v podstate o tom to je. My sme za posledné obdobie zažívali na základe zlých názorov sme zažívali potlačanie slobody, a my sme si to uvedomovali, niektorí z nás. Ale nemali by sme spadnúť potom do toho istého modelu, že sa budeme nejakým spôsobom revanšovať. Treba nechať ten názor zaznieť, treba robiť to, čo napríklad pri Hovorme spolu, ak si pamätáte, prvé Hovorme spolu, pozývali sme tých ľudí na debatu. Viete, čo povedali? Ak si dobre pamätáte, že oni nebudú s nami sa vôbec baviť, pretože ak sa s nami budú baviť, my budeme mať pravdu. To nesmú dopustiť. Že natoľko sme manipulatívni, že oni nedokážu ustať svoj názor. A to čo má s Voltérom a jeho logikou? Však my sme ich volali do debaty, príďte sa baviť. Všetci boli pozvaní. Aj tí pandemickí odborníci. Neprišiel ani jeden. A snažil sa to vyvolať neutrálny človek, teda bratia Matinkovci v tom čase. Tí ľudia vôbec neprišli. A takéto odkazy posielali cez, ja si doteraz pamätám, myslím, že to bol denník s písmenkom, ktorý vtedy dokonca k tomu venoval ešte aj takýto článoček. A konšpirátori prídu, tak nakoniec budú mať pravdu, lebo sa s nimi debatiť nedá, pretože aj tak si ten svoj názor presadia na úkor nášho názoru, a ešte si aj vedia nejakým spôsobom zdovať to, čo je. Však my si, tam tá debata mohla byť predsa o opatreniach, dôvodnosti, odôvodnenosti. Mohli sa baviť právnici s právniky, mohli sa baviť lekári s lekármi a ustať si svoje názory v normálnej názorovej debate. Ale už vtedy sme videli nástup cenzúry. Už v tom momente, pri Hovorme spolu, bol prvý nástup, a každý, kto má trošku toto vnímanie jemné, tak vidí, že kde by to bolo skončilo, aj to tam vlastne aj... Pán doktor, o našej pravde sa nediskutuje. Až vy to neviete toto. Áno, ale my budeme diskutovať, pretože už máme na linke ďalšieho poslucháča. Dobrý deň. Dobrý deň, páni. Pozdravujem aj doktora Weissa, Robert Komárna. Musím mu poďakovať za jeho prácu, lebo bol jeden z málo advokátov na Slovensku, ktorý sa v tieto tzv. Fašistickej dobe snažili ľudom pomôcť. Ja som mal nieraz prípady také, že ma chceli chodiť na zem kaufanie, lebo to nemá úspôr. Že mi dali na ulici pečiatku z sociálneho úradu na odvolačku pečiatku, čo tam potom upravili správnou kresťou. Do banky ma nepustili vložiť peniaze, lebo som nemal lúžko a tak ďalej. V obchode ma neobslúžili, lebo som nemal lúžko. A preto chcem aj toto povedať, že nielen tých úradníkov treba pokresťať, ale aj tých zamestnancov
a tých zamestnávateľov, ktorí praktizovali fašistickú prax. Darmo sa mi vyhováral budúci právnik v Kauflande, že on im plnil nariadenia Kauflandu. Ja som vysvetľoval, že sa svoje činy sú výraz týka. A môže čakať, že sa obnoví trestné oznámenie, lebo som dal na ňo trestné oznámenie ako na budúceho právnika, ktorý praktizoval fašistickú prax v Kauflande. Držím palce pánovi doktori za vám, páni, je mimoriadne veľmi dobré rádio a dole klubu pred vami. A všetko dobré. Pozdrav, obec Komárna. Ďakujeme pekne. Tak k tomu nie je čo dodať. Áno, v podstate je to to isté. Budeme musieť tie trestné oznámenia, ak už boli teda rozhodnuté pravoplatne, tak dostať naspäť nejakým spôsobom do života. A uvidíme, čo na to povie nová garnitúra. Ale samozrejme, tiež to nie je také jednoduché, tam musia byť splnené nejaké podmienky, či treba aj za právnikom. A asi viem, o ktorého Roberta sa jedná, takže teraz to asi nechajme tak. To je to v riešení. Dobre, máme ďalší telefonát. No, dobrý deň, prajem príjemný deň, poslúchať Levý Ivan. Ja by som sa len chcel jednu vec pripomenúť, že keď sa nejedná o život, nejedná sa o nič, to sú také drobnosti, ale ja som osobne zažil, že ma skoro jedna doktorka vedeckej nemocnice zabila. Poslala ma počas covidu s ťažkým zápalom plúc domov to vyležať. Hej. Bol som na urgente, sestrička mi dala kyslík, ležal som tam, nevedel som dýchať, prišla doktorka, začala po mne zjapať kyslík, mi strhla. Prikázala mi nasadiť si respirátor. Potom akurát krv mi zobrala, o pol hodinu začala po mne zriapať, že som opitý. Ja som už 3 dní nič nejedol, krem kompotov a vyhnala ma domov. O 2 dní mi chytilo srdce, skoro som zomeral. Čiže keď sa nejedná o nič, o život nejedná sa o nič. Toto boli asi najhoršie prípady a poznám ich viacej od viacerých ľudí, keď ľudia zomierali s takýmto prístupom niektorých zdravotníkov. To je všetko. Počujeme sa? Áno, počúvame. Pozorne. No, nebudem držiavať, nechám dávať prístroje druhým. Len aby sa nezabudlo, že ktorí zdravotníci sa chovali ako Mengele. No, bolo ich dobrých, výborných, ale niektorí to bolo šialené. Hlavická nemocnica, hej. Top. Ale nie len, ďakujeme pekne, ale nie ďakujeme. Len, že sa chovali, ale sa ešte aj chovajú. Pani doktorka Tušimož Voldíková vylepila oznam, že keď máte teplotu, sopel, kašel, tak bez negatívneho testu, AG testu nemáte vstupovať. Jedine zdravý tam môžeš, k lekárovi jedine zdravý, hej. No, a k tomu jedna mám vec, aj mail. K tomuto, počkej, dobre. Domu mám ešte jeden mail. Dobrý deň, akým spôsobom sa môže brániť ťažký onkologický pacient, keď je nútený na ďalšiu vakcinačnú dávku, inak vraj ho nebudú liečiť? To je ďalší príklad, Norbert. Pozrite sa. Tí, ktorí ste na činy týchto lekárov nezomreli, to znamená, že sa mu to nepodarilo ťa zabiť, jak zabil ďalších ostatných, tisíce, tak ty ešte môžeš nejakým spôsobom ho riešiť. A podľa mňa by si ho riešiť mal. Lebo je to tvoj život, tvoje zdravie, tvoje dieťa, tvoja matka, tvoj otec. Hej. A nech sa ich činy vyšetrujú. To je celé. Nič inšie nemôžeš urobiť. Hej? Ale nemôžeš to len tak nechať. Lebo tí, ktorí by teda možno aj veľmi chceli, sú mŕtvi. Tak ty, ak si prežil toto, a že vás je strašne veľa, nech sa páči. Nech sa páči a dajte to vyšetrovať. Lebo ten lekár sa nemôže takýmto spôsobom správať. A ak sa bude, tak musí niesť následky pre Boha živého. Zase nie je tvoj majiteľ ten lekár. Rozumieš? A ešte k tomu jeden mail. Dobrý deň, po veľmi dlhej dobe som sa prihlásila do elektronickej pobočky ZP Dôvera, lebo som potrebovala sa prihlásiť ako samoplatca a pozrela som si aj zdravotnú kartu. Ostala som v šoku, keď som tam našla okrem môjho zubára aj laboratórne vyšetrenie. Vraj akútna infekcia horných dýchacích ciest. Nikdy v živote som na testoch nebola a nebola som ani chorá. Odkiaľ mala pani doktorka moje rodné číslo? Takto sa zaráža. Toto nie sú také čierne duše, na čo oni vyberajú peniaze z poisťovne, pán doktor? No tak zo systému. Ten elektronický systém, lekári majú prístupy k osobným údajom. Takže on tam môže dať nejaký úkon, ktorý ja som sa ho ani nezúčastnil, ani mi ho nebolo treba a poisťovne mu zaplatí. To treba dať prešetriť na poisťovňu. To je jednoznačné. Pretože ten úkon potom si niekto uplatní a chce si ho preplatiť. Takže nie, tam v tomto prípade sa bavíme, že si uplatnil a preplatili mu to. No, tak už má asi problém. Takže v zásade mu príde kontrola a potom sa to už bude riešiť na úrovni poisťovne, ak takých úkonov je viacej.
Tak má daný lekár problém pravdepodobne. Poistenie neradi preplácajú tieto veci a kontrolujú to pomerne prísne. A pokiaľ ide o toho onkologického pacienta predtým, tak tam je rada pomerne jednoduchá vymeniť najprv ošetrujúceho lekára, ak je to možné, a podať podnet na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, pretože vyžadovať vakcináciu ako podklad, túto vakcináciu ako podklad na ďalšie zdravotné úkony je úplne postup mimo lege artis, takže tam sa nemáme o čom baviť. Pán doktor, čas sa nám naplňa, odpíte si z kávičky. Ešte ak ste mali potrebu niečo povedať, tak teraz je ten priestor, máte takú minútku. Nič, snáď iba apel na novovznikajúcu vládu, tak ako sme to teraz všetky predošlé vlády od začiatia pandémie urgovali, aby podnikli niektoré úkony. Tými úkonmi sú napríklad amnestovanie priestupkov, vytvorenie fondu pre očkovaných, iniciatíva na kroky voči šéfke Európskej komisie von der Leyenovej a mnoho ďalších, aby tieto naše iniciatívy, alebo podanie do Hágu, aby tieto naše iniciatívy neostali neriešené. A sme tu, v podstate čakám, kedy nás oslovíte a my sme pripravení tieto veci pohnúť a posunúť smerom a takým, aby teda spravodlivosti bolo učinené zadosť a osoby zodpovedné za vzniknúť situáciu boli náležite postavené pred spravodlivosť. Toľko doktor Peter Weiss dnes v štúdiu. Ďakujeme ešte raz. Ďakujeme. Ďakujem. Dúfam, že budete mať pekný deň. Slnko svieti. Slnko svieti, presne tak. Slnko svieti krásne. No a my sa rozprchneme, aby sme sa mohli stretnúť opäť zajtra krátko po 9. pri dopoludni na Infovojne. Cez reláciu som komunikoval s pánom Janom Baránkom a teda som ho poprosil, či by neokomentoval voľby v Poľsku. Povedal, že veľmi dobrý nápad. Tak sa môžete tešiť na to. Som mi veľký kamarát, som počul. No, hej. Takže on to aj sleduje, on to aj do toho vidí, takže sa na to teším v celku. Ja sa rozlúčim, ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu, Noro, tebe za spoluprácu. Do počutia, dovidenia zajtra. Ďakujeme, ja ešte jedno technicko. Všetky objednávky, ktoré ste si objednali a zaplatili do minulého štvrtku, budú dnes odoslané, takže mali by sme byť už teraz ako úplne celkom v pohode. Ďakujem poslucháčom, divákom, ktorí podporujú tento projekt a takisto ďakujem za pozornosť a prejem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.